Free audio post-production by alphonic.com. Jo, dúfam, že ma je dobre počuť, takže čaute u ďalšieho videa. Dneska by som možno by som začal tým, hej, ako ste možno aj počuli v úvode, že teda tento kanál sa možno začne venovať trošku iným veciam, že možno zmením aj zo pár vecí, hej, akože na kanáli je celkovo. Nejaké videá možno dám ako súkromne, hej. Ale čo sa stalo, akože v poslednej dobe, že som bol v debate s Fikim Sulíkom a rád by som si na to možno zareagoval, trošku si to rozobral z takého možno iného pohľadu, lebo čo som si tak čítal komentáre, čo si akože môžeme teoreticky možno prečítať niekde na YouTube napríklad, tak ľuďom sa akože niektoré veci trošku nepáčili, hej, si môžeme ukázať, keď tak. Čiže hej. Okay. Najzľavy sú tu! Ušetrite teraz až 40% a nakúpte elektrovýhodne v našich predajniach alebo na naj.sk. Naj, žijeme technikou. Neuveriteľne vonia! Votrec! Votrec! Ja som pirát! Našiel som mu to... Keď si prečítame komentáre, hej, že napríklad, že to ich štvalo, hej, že zrušili, že... 10 liberálov versus Fiky Sulík. Čaute. Že hej, že bol rušený často, hej. OK, že proste bolo to také, hej, že... čo je pravda, hej, že sme tu používali možno také pojmy, ktoré sú také akože... ako keby boli proste naučené, hej, a tak, že proste... Viacerým ľuďom, akože, čo som si tak pozeral, hej, akože komentáre, akože normálne verejne dostupné. Tak, akože boli nejaké veci, ktoré sa im napríklad, že nepáčili, hej, alebo tak tým ľuďom. A že na to by som si možno tam, hej, presne napríklad to je dosť dobrý komentár k tomu, že nikto tam nie je 100% liberálne, by to vyzeralo inak, aj nikto by tam, OK, že proste niekde som tu čítal napríklad komentár o tom, že Fiky Sulík vlastne bol väčší obhajca slobody a k tomu by som si rád akože zareagoval v konkrétnych častiach. Dám si asi tú celú verziu, hej, čo je tuto. A môžeme ísť teda na to, skúšam, nahrál mi to, OK, je to všetko v pohode. Desať liberálov versus Fiky Sulík. Čaute, ja som Filip Sulík, som tvorca internetového obsahu. Ježiš, chod, sa snaží byť furt zaujímavý. Čo konkrétne riskoval tento chlap? Ona sa volala Spejža. Spejža, hej. A on nebol Sokrates, ale Socrates. 3 témy s časomierou 20 minút. Ty si prečo myslíš, že by mali mať ženy práva voliť? Farebného človeka, alebo proste iné. Odrezať akúkoľvek funkčnú časť tela, je to psychicky problém. Svojím spôsobom áno. Ty si asi zapotrebný, že je predpovedal. Prineste účinkujúci. Pravidlá sú jednoduché. Fiky povie svoje tvrdenie. Rieši neexistujúci problém. Ten, kto sa prihlási ako prvý a... Prvá téma je moje stanovisko, že sloboda slova by mala byť neobmedzená. Čau, Fiky, teším ma. Ja by som sa ťa chcel spýtať, čiže myslíš si, že na slobodu slova by nemal existovať žiaden limit, môžem si povedať, čo chcem, beztrestne, bez akýchkoľvek následkov? Mal by si niesť následky, ale nie trestnoprávne. Teda respektíve nikto by za žiadny výrok nemal byť v base. Som aj za to, aby sa to riešilo, jak v Amerike, cez civilné súdy, cez civilné spory. Okrem... Okay. Čo je taká zaujímavá vec, hej, že napríklad s týmto actually celkom súhlasím. A napriek tomu, že neviem úplne presne, ako to funguje. Hej, akože toto bolo také, že... V tomto mám pocit, akože nechcem teraz nejako hovoriť, hej, že proste sme prehrali, lebo ja neviem, Fiky to mal proste ľahšie alebo niečo, práve že možno v niečom nemal. Niečo možno mal v tom, že keď máš 10 ľudí, tak akože xujú, že väčšina ľudí si myslí, že xujú hlavne toho Fikyho, ale bolo väčšine prípadov, že xovali toho, čo tam sedel, hej, že proste nejako to išlo zle, hej, ale že oni vlastne, aj napriek tomu, že sa môžeš dohodnúť s nimi, tak akože kvázi nevždy úplne ti proste
to vyjde, hej, že nevieš úplne presne akože sa dohodnúť, že kedy čo, ako vieš obhajiť, proste ty ani sám nevieš, ako presne čo budeš obhajovať, keď tam ideš sedieť. Ale v tomto konkrétne, že možno, k čomu by som sa k tomu ešte neskôr dostaneme, že Fiky v tejto debate skôr obhajoval nejaký negatívnejší koncept slobody. Negatívnejší v zmysle, že nie akože konotáciu mimo negatívnu, ale akože, no k tomu si ešte povieme, hej, neskôr, ale že v tomto konkrétne možno mal lepší model, hej, by som možno tak, že akoby možno lepšie vedel o tom, ako to funguje v Amerike a celkovo to bolo také viac zamerané akože na to, ako to funguje v Amerike a nebavili sme sa možno až tak o tom, že bavili sme sa aj o Slovensku, ale hej, však to vidíte. Alebo ste videli, možno už to videli. Bezpečného vyhražania. OK, toto som sa ťa chcel spýtať kvôli tomu, že to vyznelo tak, že v podstate by som mohol po natáčaní teraz prísť na letisko a zakričať tam, že bomba, hej? Hej, toto je jediná vec, ktorú treba ošetriť, pretože to priamo implikuje násilie. Ale skôr to myslím na tie prípady, kedy niekto je kriminalizovaný za názor. OK, rozumiem. Vec nástrojov, akým sa dá potlačiť nejaký nesprávny názor. Môžu napríklad značky zrušiť spoluprácu s nejakým influencerom, môžu ho ľudia verejne odsúdiť, môžu ho ľudia žalovať na civilnom súde, lenže na Slovensku máme, alebo v Európskej únii ako takej, máme kopec zákonov, ktoré vravia, že ak vravíš tento názor, patríš do basy. A to je Možno narážať na nejaké akože extrémistické, hej, že nesmieš propagovať hnutia, ktoré vyslovene vedú k nejakým totalitným režimom a obmedzovaniu ľudských práv. Ale úplne neviem presne, ako sú tieto, ale akože toto je najčastejšia formulácia, na ktorú ma si naráža. To pravdepodobne. mňa problém, pretože za názory by si nemal byť v base, pretože nie si priamym nebezpečenstvom pre spoločnosť. A pokiaľ tými názormi podnecuješ k nejakej nenávisti? To je fajn. Voči nejakej skupine? Podobne? To je OK. Tak aký máš potom názor? Dajme tomu, že máme niekoľkých ľudí... Myslím, že by som to možno spravil trošku kratšie, lebo však akože keď tak si to chcete pozrieť, hej, akože celú tú debatu, niekto nepozeráte proste u mňa, hej, však akože, hej, ale že možno trošku by som to iba tak nejako prestrihol, hej, teraz, že by som si to na chvíľu mimo kamery iba pozrel, hej, a keď tak si na nejaké konkrétne veci možno zareagujeme, hej, keď by tam niečo bolo, čiže ja sa vám neskôr ešte ozvem, hej. OK, čiže keď sa na to pozerám, tuto napríklad sa bavia o atentáte na premiéra Roberta Fica napríklad, čo sa stalo, potom popustí dá. Na verejnosti, ten by som asi nechal, ale myslím si, že by si mal právo napríklad cez sociálne siete alebo aj v nejakej slušnej debate komunikovať akýkoľvek názor. Pokiaľ ja vidím teraz na ulicu, dám si tam stôl, napíšem si tam nejaký transparent a začnem chvaľovať nejaký trestný čin. Čiže napríklad to sa riešilo, myslím, že pred rokom a pol to bolo v Handlovej, čo sa stalo premiérovi Ficovi. Pokiaľ to budem, aj keď ja osobne s premiérom ani celou stranou Smer. Že je správne schvaľovať atentát na kohokoľvek, lenže je to zlý precedens, keď zakážeš napríklad schvaľovať toto, tak kde urobíš tú hranicu? Pretože dajme tomu, že ty si asi za potraty, že predpokladám. Som za to, aby sa žena mohla rozhodnúť. A teraz, keby vláda presadila zákon, že potraty sú zakázané. Potom bude dievča, ktoré bude znásilnené, otehotne a zoberie si to nelegálne. Napríklad v Rakúsku alebo nejakým nezákonným spôsobom. To sa mi páči, hej, že neviem úplne presne, že akože na čo presne narážal, ale že akože pracuje celkom dobre s tým, že ako vlastne nejaká legitimita, akože právna, že to niečo je legálne, tak vlastne akože to neimplikuje, že je niečo morálne. Hej? A toto je akože dosť dôležité celkovo rozlišovať v takýchto debatách o nejakých právach, akože to sa celkovo bavíme o nejakom akože práve o jeho zavádzaní, o jeho nejakých úpravách alebo tak. A celkom sa mi akože celkovo, že k tomu sa ešte dostaneme, že Fiky vlastne neviem úplne presne jeho minulosť, ale podľa mňa mám pocit, že sa nejako možno, neviem, či venoval nejakému debatovaniu, ale akože vyzerá, že minimálne pozerá nejakú debatu, alebo že proste niekedy niečo videl o tom, pretože mám pocit, že akože človek, ktorý by prvýkrát debatoval v živote, tak ak by to tak naozaj bolo, tak akože podľa mňa celkom dobre vie debatovať. Čiže ako človek, čo akože tiež občas si pozrie nejakú debatku alebo čo, tak
a celkovo v poslednej dobe ma to začalo nejako akože baviť, tak si myslím, že Fiki je akože dobrý adept, hej. Takže celkovo, akože aj keď v niektorých názoroch proste nesúhlasím, hej, ale akože celkovo v tejto debate som bol prekvapený, hej, a že tie jeho názory neboli nejako veľmi, že práve, že som občas súhlasil viac s ním ako niekedy akože nejakým akože tým takzvaným liberálnym pred nejakým akože názorom, hej. To bol na čierno. Okay. Ty si myslíš, že je amorálne takúto vec, to rozhodnutie tej ženy schvaľovať? Ja si myslím, že toto je veľmi taká už... Lebo ona porušila zákon, porušila zákon, robila trestný čin, a ktorý ty schvaľuješ, predpokladné podnecovanie nenávisti. Áno. Ja som teraz rozprával o schvaľovaní trestného činu. Okay. Ak sa ideme baviť o podnecovaní nenávisti, to je iná debata. Problém s podnecovaním nenávisti je ten, že nikto nemá presnú definíciu, že čo je to nenávisť. Poviem, že mi vadí, keď denní gen napíše o mne, že som fašista, alebo o Danim Bombicovi. Okay. To je výrok podnecujúci nenávisť, lebo ľudia, ktorí boli obeťami nejakého fašizmu, automaticky, keď si to prečítajú, budú Daniela Bombica viacej nenávidieť. Takže je to výrok, ktorý podnecuje nenávisť. A teraz problém s nenávisťou a so zákonmi, ktoré sa týkajú nenávisti, je taký, že ty nevieš presne definovať nenávisť tak, aby si vedel správne určiť tú hranicu, že čo je nenávisť a čo už nie je. Proste nemá to právnu definíciu. Ja si nemyslím, že je správne podnecovať nenávisť voči nejakej skupine len za to, že napríklad sú iné farby. To si nemyslím. Avšak, keď to zakážeš im v takom znení zákona, že podnecovanie nenávisti je trestané, tak potom takými malými kročikmi sa dostaneš do bodu, že už veci, ktoré sú úplne bežné. To mám trošičku pocit, hej, že toto je taký akože možno slippery slope, hej, akože neviem, hej, ale toto mám pocit, že neviem, akože dáva zmysel, hej, to, čo hovorí, ale možno, že aj napriek tomu, že s ním súhlasím, tak akože niektoré veci možno, keď aj on by si možno spätne pozrel, tak akože hej, ale akože má to proste hodinu 20, čiže akože jasné takých vecí, akože však ja keď pôjdem, tak akože to bolo veci, no, ktoré som akože možno neúplne. Ja dúfam, že ma je dobro počuť, hej, lebo nahrávam to cez slúchatka, takže tak si dám trošku možno takto viac, keď budem hovoriť, hej. Dúfam, že ma akože je dobre počuť aj všetko. A hej, môžeme ísť ďalej. Na časť našej komunikácie sa budú považovať za nenávisť len tým, že dostaneš napríklad zlého sudcu, ktorý ťa nemá rád. A povie, že vieš, podľa mňa je toto nenávistné. V Británii bolo v roku 2025 stíhaných 12 000 ľudí, lebo tam majú takýto zákon o nenávisti, a väčšina z nich... Ahoj, Fiki, teší ma. Ja som mal len faktickú nejakú takú poznámku, že u Bombica nie, alebo teda je problém aj to šírenie nenávisti, teda ako to tvrdí súd, ale že tam bol skôr problém s kyberšikanou, s doxingom, že vlastne líkol adresy ľudí a teda podnecoval, že choďte im povedať pani Hanzalovej prial, aby sa jej narodilo choré dieťa, pokiaľ si dobre pamätám, a tam je to už asi, že neviem, či Danny Kollár je práve ten prípad, ktorým by som argumentoval v tomto prípade. Danny Kollár urobil veľa vecí, ktoré ja považujem za zle. Ja som čítal uznesenie jeho väzby a je vo väzbe za 3 dôvody. Nie je to žiadny doxing, nie je to nič s Hanzelovou. Tak schválne, akože, jak dá sa to nejako akože dohľadať, když stačí, neviem. Ale hej, že... Ešte nejaký civilný spor, ktorý je akože ongoing. O väzbe je najmä za to, že zdieľal link na knižku Protokoly sionských mudrcov, ktorá bola Schválne. Protokoly sionských mudrcov, že či akože Martinus, hej, že či niečo. Hej, akože neviem, jak sa hľadajú tieto veci, alebo že tiež čo tam pozeral, ale počkej, sionských mudrcov, po česky, ale tak... neviem, Martinus vravil, tuším potom, hej, že to vravil. Neviem, ale proste, hej, hovoril, že niekde to našiel, hej, proste tak to, že neviem, či myslel toto, hej, kvázi, ale dobre, môžeme ísť ďalej. voľne dostupná v Martinuse a zároveň aj v univerzitnej knižnici. Keď na toto podával jeho advokát sťažnosť, že však halo, veď tú Martinus tú knižku voľne predáva, tak sudca povedal, že no, ale tamto nie je extrémizmus, lebo to je v inom kontexte. Že Daniel Bombic to robí v kontexte, že rozširuje nejakú extrémizmus. A toto je problém, že nie len, že nie je dané, čo je extrémizmus, sú dva znalci na Slovensku, ktorí ti povedia, čo je extrémizmus. Nie je žiadny zoznam knížiek, ani výrokov, ani znakov, ktoré sú extrémistické na Slovensku. Na Slovensku máš dvoch znalcov, ktorí ti povedia, že toto, čo si spravili extrémizmus. Čiže aj keď to potom akože, keď vraví, že on tu vlastne vraví, že žiadne symboly, ale jak je to potom akože s tým hajlovaním napríklad, alebo s číslom 88, tuším sa to zriešilo
neviem, či trestnoprávne, to som s ním istý, ale napríklad Kotleba, keď dal ten šek, či čo to bolo, že 1488, čo vlastne má implikovať 14 je nejaké akože heslo, nejakých 14 téz alebo niečo také. 14 téz, neviem, či to je 95 téz v Wittenbergu, ale nie proste 14 téz nejakých akože nacistických a 88 je akože čo akože znamená že sláva Hitlerovi vlastne v nemčine. A že či toto náhodou nie je akože či nie sú nejaké znaky, ale asi trestnoprávne myslel, že ako sa vlastne súdia ľudia. Ale tuto mám pocit, že viaceré veci, čo som sa akože zbavil ľuďmi, že nie sú možno úplne, že takto, ale ako asi sa vyzná v niečom, ale neviem, ono na ňom je také zradné, že nevieme, či sa on vyzná v tých veciach, alebo či on len vyzerá, že sa vyzná, ale kľudne. Takže tak. Sa dozvieš až na lavici obžalovaných, že si spáchal extrémizmus, pretože Dani úplne nevedel, že tá knižka sa považuje za extrémistickú, že nie je žiadny zoznam. A nielen to, ale sudca Poskytol link na ten Martinus, alebo poskytol proste link na PDF-ko? PDF-ko. Lebo aj Mein Kampf sa predáva v Martinuse, ale sú to tie verzie s tými dodatkami ešte akoby, ktoré majú nejak zmierniť ten efekt, povedzme, aby to nebolo radikalizujúce. Aj keby zdieľa Mein Kampf bez nich, tak by to bolo vlastne problematické, že či to nebolo niečo takéhoto charakteru, že v Martinuse to bolo nejakým spôsobom ešte ošetrené, že to bolo nejaké iné vydanie. Ty by si nechcel prečítať Mein Kampf? Inak to je dobrá otázka. Akože, ako človek, čo maturoval z dejepisu, asi hej. Ale že vraj je to strašne zlé čítanie. Hej, že akože je to také, že tie logicky nejaké pochody, hej, vzorce a proste všetko v tom Mein Kampfe, že proste nedáva zmysel, je to čisto len o nejakých konšpiračných teóriách, o nejakých akože nejakých židovešterov alebo hej, proste toto. Ale akože trošku tak zložil akože z témy tak zaujímavo, hej, že niekto si prečo Mein Kampf, ale akože neviem, ako a tam berem. Keď si ho kúpiš a budeš mať doma na poličke obhájiť, tak je to v poriadku, ale tam je presne ten rozdiel, že čo už je prechovávanie extrémistických materiálov. Ja ako študent filmu, keď budem mať nacistický propagandistický film a budem ho pozerať zo študijného dôvodu, pretože chcem v dejinách filmu vidieť toto, tak istí. Ale veľa útočí na to, že že by sa to nemalo by byť nejaký dvojitý meter akože v právnych veciach a na to vlastne útočil, aj tu o tom sa bavia. Extrémistov takých skrytých, lebo musia byť skrytí, lebo to nie je legálne byť extrémista. Za tie, čo sú, že sloboda slova a respektíve obmedzujúce slobodu slova, tak asi nie. Myslím si, že mali by sme mať právo otvorene diskutovať, otvorene hovoriť veci. Problém už je potom, keď je to kyberšikana alebo šikana, keď je to vyloženie urážanie nezmyselné a zbytočné, pretože to k ničomu akoby podstatnému a dobrému a prospešnému pre spoločnosť nevedie. OK, podľa teba napríklad to, čo sa deje nejakému politikovi, dajme tomu, že Blahovi. Keď o ňom píšu furt nejaké, ale možno aj zlý príklad, možno Mazurek. Okay. Píšu, že fašista, extrémista, neonacista, ale však súdom bol uznaný ako človek, bol odsúdený zo zákona proti hanobeniu rasy, národa a presvedčenia, kedy mal nejaký výrok na Rómov, s ktorým mimochodom obrovské množstvo Slovákov súhlasí. No, akože ad populum, hej, toto úplne, že to, že s ním súhlasia, akože ešte nemusí, ale ako chápem, že s tým snažil ukázať a hej, okolo zákonoch sa ešte nevidím vlastne, hej. Akože na to, aby som bol nejaký právny znalec, ale zjavne Fiky raz bude asi právnik, alebo čo. Nie, ale akože vidím sa celkom tým veciach. Toto ma v tej debate celkom prekvapilo. To nevieš empiricky potvrdiť. Ale aj keby sa to sa stalo, tak stále to neimplikuje, že si napríklad fašista. Definícia fašizmu nie je, že si proti sociálnym dávkam pre cigáňov, pre Romov, pardon. Ale napriek tomu má toto slova, ktoré nejsú. OK, to je dobrý argument, dobre to ukazuje na nejaký. Ale Vicky, teším. No, ja veľmi som za slobodu slova a tiež som proti tomu, aby keď niekoho ohrozuje, aby vtedy už začala byť trestne stíhaná. To súhlasím. Otázka je, čo si sa obidvoch mojich kolegovcov pýtal, že kde potom ty vykreslíš tú hranicu. Lebo si hovoril dvakrát, že je to o hranici. Ja Pravil, že o nejakej arbitrárnosti hranice, to je akože celkom zaujímavé, lebo vlastne my sa ako ľudia môžeme mýliť, čiže to je akože za mňa akože dobrý point, ale toto. Kde vykreslíš ty tú hranicu? Ja si myslím, že keď tie zákony zrušíme, tak bude pár skutočných extrémistov, ktorí sú skutočne nebezpeční, ktorí možno budú mať za dôsledok pár smrti ľudských. A myslím, že to je dobrý trade-off. To sa mi páči, že vie pracovať s trade-offmi, vie vôbec, čo to je. A toto napríklad tiež akože väčšinou z nás bola akože väčšinou takých, že alebo
alebo teda väčšina, čo som si dal proti nemu, akože asi tiež debatujú proste prvýkrát v živote tak niečo akože možno serióznejšie, čiže ako v tomto mal podľa mňa Fiky Sweet možno, neviem, že či sa to nejako venuje, alebo čo, ale akože vie celkom dobre narábať s týmto, hej, že aký trade-off toho, akej strany, hej, aký svet vykreslujeme a toto akože sa mi neviem celkom. Že na druhej strane bude 5 miliónov ľudí, ktorí môžu hovoriť voľne svoje názory a nebudú za to stíhaní, kriminalizovaní, pretože ja rád hovorím taký príklad, všetci chodíme radi po diaľnici 130, keby chodíme 90, tiež to zachráni možno 20 ľudí ročne, ale všetci sme ochotní obetovať tých pár životov spoločensky za tú slobodu ísť 130. Úplne rozumiem. A ja som ochotný obetovať tých pár životov, tých pár obetí extrémizmu za to, že ľudia s legitímnymi názormi ich môžu voľne hovoriť. Napríklad Dan veľa kritizoval Izrael a sionizmus. A to je taká podľa mňa taká dobrá téma, pretože pravičiari a lavičiari, liberáli, konzervatívci sa zvyknú zhodovať s tým, že Izrael niektoré veci nerobí v súlade s medzinárodným právom. Videl som jeho výrok, ktorý vyslovene čisto kritizoval politické kroky Izraela, za ktorý znalec povedal, že toto je hanobenie rasy národného presvedčenia. A toto je problém. Problém je, že ty si Hej, to je celkom problém toho, že v dnešnej dobe sa akože antisionizmus berie ako antisemitizmus a toto akože, hej. V tejto debate som inak sa proti nemu akože nestával, aj keď som myslel, že by som ho možno mohol len tak akože sa na potvrdiť na nejakých veciach, možno, ale prišlo mi, že v tejto debate akože som viac súhlasil možno s ním, hej, nejakým, akože väčšinou jeho názorov možno. A že vo všeobecnosti to, že hovorím, akože sa mi na ňom tie veci páčia, tak neznamená úplne, že by bol nejaký môj idol alebo čo, ale že skôr, že ono totiž by sa nemalo útočiť jednak na človeka, čo inak tuto, keď si pozrieme, to sa volá ad hominem, keď nestáva argumentov útočíme na človeka, tuto keď si pozrieme názory a argumenty, sa napadajú otvorene a kriticky a osobné útoky a zmešanie sú zakázané. Čiže to je vlastne, že ad hominem, hej, že by sme mali útočiť čisto na argumenty, ale jednak čo možno veľakrát sa deje ešte, že ľudia útočia na nejakú stranu, čo asi tiež v podstate sa berie ako toto ad hominem. Že útočím na to, že on, že je na nejakej strane, tak je akože iný dnes, hej, to vidíme často v politických debatách, ale že tuto akože čisto, keď sa pozrieme na argumenty, ktoré prináša, to znamená, že keby nepriniesol žiadne, tak ja môžem povedať, že OK, akože tvoja strana nemusí byť zlá, ale proste musíš mi priniesť nejaké argumenty. Tak on tým, že keď hovorím, že ako dobre debatoval, tak myslím akože čisto tie nejaké akože logické pochody alebo tak. Čím, že ide o to, že akože až tak sa nevyznám možno práve, keď sa niekto vyzná, tak mi kľudne napíšte do komentára, ale tam možno hej, boli nejaké veci, ktoré sú možno rozporúplné, by som povedal. vieš veľmi ľahko, keď máš trošku kreativity, napasovať tie zákony na akýkoľvek názor, ktorý ti vadí. A ja by som bol rád, keby sa to nerobilo, keby môžeš voľne hovoriť. Akékoľvek názory, hlavne kritika režimov a kritika systému a politikov, aby sa nemohli stíhať a som ochotný za to obetovať tých pár skutočných obetí skutočného extrémizmu, takisto ako tých ľudí obetúvame pri napríklad jazde autom, keď chceme tú slobodu ísť rýchlejšie. Rozumiem, ale že toto sú veci, ktoré musíš staviť v nejakom časovom kontinú. To nemôžeš, že naraz hneď všetko začať meniť, lebo jednak nechceš mať na svedomí tých pár životov, ani tých pár životov nechceš mať. Dobre, vieme, že ich bude viac. Nechceš mať na svedomí tých pár životov. Čiže toto musíme robiť v nejakom časovom kontinú. To nemôžeš hneď nastaviť, že wow, a ideme. OK, ahoj Elmi. Teším. Ja by som len chcela sa spýtať, že teda si za slobodu slova, asi aj za slobodu slova za šikanu na školách? Tak my nemáme podľa mňa zákon proti šikane na školách. Dobre, ale predstav si, že si učiteľ, vychovateľka a teraz nech deti majú slobodu slova nech tak, aby ďalšie deti všetko šikanovali a aby proste všade bol mier a všetko takto. Ale jasne to už je potom problém generácie, ako ľudia vychovajú svoje deti, to už je zase problém. Všetci rodičia budú skvelí. Hej, no toto je, že taká skôr utopia, hej, že ako by mali rodičia, akože toto. Ale hej, no. Nie, akože boli to pekné, ale toto vieme, že sa nestane a nikdy sa nestane, pretože veľa učiť. Máš vychovateľ, máš učiteľky, ktoré učia tie deti, sú im príkladom taktiež, že rodičia sú napríklad ako ty, teda si za slobodu slova, aby bolo na sociálnych médiách a všade, teda môžeš povedať, čo chceš všetko, tak si v pohode, že ty šikanuješ teraz nejakú hociakú verejnú osobu a že či už povieš, že tučná alebo hociako najvíza alebo tak je to v pohode podľa teba? Samozrejme. Ale prečo je to v pohode podľa teba? Pretože čo je alternatíva? Zakázať hovoriť tučná na verejnosti? Hej, to je, že podľa mňa to, že ťa niečo ofenduje, akože hej. Nie, ale je to tvoj názor a ty vlastne ty si povedal, že je tučná, ale ona to tak nemusí vnímať. Ona to tak vníma. Ona to o sebe hovorí. Dobre, tak ona to môže o sebe hovoriť, ale keď to povieš možno nejaké iné osobe, tak tej osobe sa to môže dotknúť. Keď povieš akúkoľvek vetu, napríklad, že jasné, to áno, to súhlasím. Čím viac ľudí tú vetu počuje, tým viac ľudí štatisticky bude urazených. A teraz hľadať spôsoby, ako nikoho neuraziť. Dobre, to netvrdím. Ja úplne súhlasím, že slova povedz si to, ale mal by si trošku aspoň brať, že niekoho to môže emočne zasiahnuť, nejaký máš influence na ľudí. To už je debata. Takže to už je nejaká psychoterapia. A tu začína tá moja časť, hej. K tomu sa dostaneme. No, môžeme ísť na to.
Čau, Fiki, ahoj. Ahoj. No tak teda, ja by som sa ťa možno spýtal, že čo teda podľa teba znamená ten feminizmus, alebo čo, ako ho charakterizuješ? Podľa mňa feminizmus asi v časoch, kedy vznikol, tak to bolo za účelom, aby sa ženy právami dorovnali mužom. To je podľa mňa taká možno všeobecná definícia. Nie, ostane pri tom. Hej, feminizmus je hnutie, ktoré bojuje za to, aby ženy a muži boli rovnoprávni, mali tie isté práva. Takže ty si myslíš, že už teraz akože všade vlastne na svete už sú akože rovní a už nič netreba riešiť, hej? Myslím si, že v našich končinách sú si rovní. No, hej, akože ale to je hnutie, ale akože to tam budeme ešte rozoberať trošku. Tak feministky sú na Slovensku, ktoré nemajú presah na Blízky východ, alebo hovoria po slovensky tie feministické úvahy. No, čiže čo si tak typnem, že ty asi vlastne narážaš na to, že obhajuješ akože prvú vlnu a druhú vlnu feminizmu a vravíš, že už to, čo je teraz, že už je akože úplne. Toto nie je úplne, toto neviem, či som dobre použil ako za argument, lebo v podstate ja sa tak musím priznať, že predtým, než bola tá debata, akože ja som o Pikim akože veľmi, nemám asi skoro nič na akože teraz už hej, akože už som pozrel od neho nejakú pár videí, ale predtým som čisto mi vybehli len zo pár možno nejaký jeden short som od neho videl, asi inak nič. Čiže toto neviem úplne, aké sú akože jeho názory na celkový ten feminizmus, ale som si typol akože z toho, čo tam vravil predtým, hej, že na to naráža. No ty vieš o nejakom práve, ktoré by muži mali a ženy nie na Slovensku? Akože dá sa teoreticky debatovať možno o tých potratoch alebo tak, že proste tam akoby žena proste nemá tú autonómiu vlastne na to. Na potraty sú legálne. Neviem, či som chcel úplne vytiahnuť takýto argument, lebo no aj akože sú legálne za nejakej doby. No hej, ale po nejakom čase napríklad, alebo že proste v iných krajinách, napríklad v Poľsku, vieš, akože že už tam vlastne. Ty vieš o tom, že čím ľudia žijú v komfortnejších. Hej, v Poľsku tuším sa niečo riešilo, čo napríklad tuším Amnesty International TZ chcelo dať, že interrupcie do ústavy TZ, aby sa nestalo to, čo v Poľsku, ale neviem presne, čo sa stalo v Poľsku, aj interrupcie. Už sme si to vygooglili, hej, že ako sú na tom interrupcie v Poľsku. Hej, toto, akože, že toto mám pocit, že je to, hej. Ale počkaj, legálny. Počkaj, tak kedy sú legálne? Ed è Počkaj, to sa mi nejako nezdá. Hej, toto sa tuším, to niečo riešilo, že vlastne, že aj toto je napríklad zadefinované, hej, že môže byť nejaký stav, ktorý neviem, nespadá do tohto alebo do tohto, ale stále by mohol byť akože považovaný, hej. Toto na to som narážal, ale hej, akože dobre. V podmienkách tým sú menej náchylní mať deti. Dokonca, ak robili výskum na potkanoch či nejakých myšiach a dali im perfektné podmienky, tak sa začali. Toto viem, že akože Súliček trošku možno obhajuje nejaký akože sociálny darwinizmus, alebo tak akože prichádza akože skôr z toho, že vychádza nejako, že je to prirodzené pre nás, že preto by sme do toho nejako akože nemali zastávať. Čo kvázi sa akože dá podporiť, možno keby to zameriavame čisto na to, tak by nás aj presvedčil, lebo ja všeobecne som taký človek, že akože že aj ľudia s nejakými akože extrémnejšími pohľadmi, pokiaľ majú akože, jak sa hovorí ten citát, extraordinary claims need extraordinary explanation, tak akože hej, že možno by ma vedel aj o tom niečo presvedčiť, ale to mám pocit, že vo všeobecnosti to bol nejaký akože dôraz na nejaké možno ad nature, akože nie úplne, ale akože experimenty s potkanmi nemusia byť úplne tak legitímny dôkaz niečoho, ale určite nejakú metaštúdia, určite to lepšie ako anekdota, hej, dajme tomu v tom hierarchy of evidence, čo taká pyramídka, hej, že tu hodnosti ukazov. Môže mať menej, ako sa rozmnožujú
potkani, čo nemali ideálne podmienky. Proste to je taký ľudský, taká ľudská prirodzená potreba, že keď sú v komforte a dobre sa im žije, tak si nechcú ten komfort káziť proste deckom. A je to dané, aj to vychádza zo všetkých štatistík, že sú lepšie podmienky pre život, tým sú ľudia menej náchylní mať deti. Ale potom je dôsledok taký, že napríklad v Európe je 1,4 dieťaťa na ženu v priemere a na prirodzené udržanie populácie treba 2,1 dieťaťa. Lenže keď ty budeš na dôchodku, tak nebude mať ten dôchodok doplatiť, pretože teraz je X. To som mal napríklad naskočiť do rečí, lebo tu sa dosť dlho dialo to, že on mi vravel niečo, čo akože viem, hej, že aké sú štatistiky, ale proste ja som sa chcel, už sa nepamätám, k čomu som sa chcel dostať, ja som sa chcel dostať niečomu, hej, ale okej. Počet ľudí v tvojom veku, a keď bude 80, tak takých ľudí, ak si ty, bude možno 1/3 X. Ide o to, že my sme sa mali snažiť vytvoriť podmienky jednak pre tých, čo už proste žijú, aby tu ostali na Slovensku, lebo problém. Nie o ostávanie, ne, ja hovorím celé Európe, to je o rodení. Tu som chcel vraviť, tu som sa chcel akože nejako možno ešte rýchlo obájiť do toho, že ešte nejako rýchlo sa môžem dostať k tomu, že ako ja vnímam feminizmus, hej, že ešte nevnímam úplne tak, že nejako akože kvóty alebo tak, že vo všeobecnosti som skôr akože taký, že pravicovejší feminista, ale že vnímam to, že tiež ako podobne ako Sulík, preto s tým vlastne vo všeobecnosti v niektorých veciach súhlasím, že k tej negatívnej slobode, že vo všeobecnosti ženy by nemali byť akože nútené, dokonca ani do potratov, lebo ja som si úplne istý, ak je to akože s tým, že kedy začína život, hej, lebo to je akože arbitrárne. Skôr podľa mňa je dôležité vedieť, že kedy si plod začne uvedomovať bolesť, pretože podľa mňa, že aj keby začínal, hej, lebo však akože živý organizmus v podstate aj spermia, akože dá sa povedať, tak akože teraz končí proste život, hej, po každej masturbácii, tak akože toto je vlastne také spornejšie, by som povedal, že podľa mňa nie je také dôležité, kedy začína život, ale kedy si začína uvedomovať, hej, lebo potenciálne život môže byť proste už od tých úplne najmenších akože organizmov, hej, ako proste nejaké akože jednobunkovce alebo čo, čiže hej, to je také spornejšie v tých potrebách napríklad, ale to som chcel akože k tomu, že ženy by nemali byť vo všeobecnosti, že som chcel povedať k tomu dôchodkovému systému možno nejako trochu ešte, že vlastne ten dôchodkový systém je nastavený na to, že sa očakáva, že tí mladí budú stále pracovať a toto je také, že vo všeobecnosti na to by sme možno mali konsenzus aj tuto s mladým Vikým, že v všeobecnosti možno, že tiež ako je, že možno by bol lepší nejaký systém, ktorý akože sa nespolieha na tie dôchodkové výplaty, je, že v tom, že to musíme, akože ja som chcel navrhnúť akože skôr to, že sa musíme spoľahnúť na to, že jednoducho tá populácia bude proste vymierať, pokiaľ tak nechceme vyslovene ženy nútiť do toho, aby mali deti. Deti. Sorry. Ahoj, Fiki, chceš ma? Čo podľa teba už nerieši feminizmus? Že už je to moc? Lebo keď sa pozrieme na to, že vo väčšine krajín feminizmus je svetové hnutie. Nie je to vlastne, že ženy budú bojovať za nejaké ďalšie práva? Aké ďalšie práva? Nie všade vo svete majú ženy nastavené rovnaké práva. Keď ženy prestanú bojovať, keď prestane byť feminizmus, prestane riešiť nejaké fakty, veci, ktoré tu chýbajú ešte v niektorých krajinách, kam sa potom dostane ľudstvo? Ako si ty predstavuješ, že by mal ten feminizmus prestať riešiť? Aké veci by mal prestať podľa teba riešiť? Čo je môj hlavný problém s feminizmom je, že vo veľa krajinách chceli alebo chcú alebo už nastavili také kvóty, že ženy musia zarábať rovnako veľa, alebo že musí zamestnávať rovnako veľa. To sú tie kvóty, čo napríklad riešil, hej. Budem to asi trošku preskakovať, lebo že zamestnávateľ musí vždycky dať toľko mužov ako žene. Zamestnávateľ musí vždycky zamestnať toľko mužov ako žien. V parlamente musí byť vždycky toľko mužov ako žien. Nemusí. Kde to tak je? No, neviem, čo tak niekde je, ale viem, že veľa ľudí hlási, by to malo byť feministiek. A prečo nie? Akože keď riešime, najprv sme riešili skupín, napríklad ľudí pod 18 diskriminujeme úplne bežne. S ale z rôznymi nejakých vecí právami. to bolo nastavené, všetko je nastavené. nejakých vecí, akože toto je problém, že keď nemáš naštudované trošku tie veci, tak všeobecnosti nemáš asi také dobré argumenty. A že ja, keby som tam sedel, tak ja tiež by som mu nevedel na to oponovať, lebo ja si tiež myslím, čo akože podľa mňa zase, hej, toto prúhol ten point, že to, že je niečo nejako nastavené legálne, tak neznamená, že je to jednak morálne, alebo jednak je to akože nejako efektívne, alebo čo. Vo všeobecnosti treba vnímať to, že nastavené veci sú kvôli niečomu a väčšinou je to, že aký je systém, keď je demokracia, tak je to, že je to populárny názor, hej, keď je to, že aristokracia, tak je to, že si to vrchná vrstva nejako zvolila, hej, čiže tie veci sú akože nastavené, že nie úplne, že sú faktické, hej, nemusia byť vždy, alebo čo, že proste nemusia vychádzať len z faktov. Prečo sa 11-ročný človek nemôže voliť podľa teba? Prečo nemáš potrebu, aby tam to bolo fair? Je to tak nastavené. Proste takisto, ako sú nastavené jedné veci, tak je nastavené aj toto. No, Niekto človek vyzrie, niekto človek nastavené, že ženy nemôžu voliť a
Ja som sa chcel spýtať, ešte sa vrátiť teda úplne na začiatok. A to bolo, že si povedal v podstate, že tu ako taký feminizmus v týchto končinách nemá moc význam. Hovoril si teda o Blízkom východe. OK, áno, na Blízkom východe majú ženy oveľa horšie práva ako u nás, ale vidíme napríklad v Amerike, konkrétne napríklad Nick Fuentes, ktorý mal taký ten legendárny výrok, že women need to shut the fuck up, a na otázku, či by mali mať práva voliť, povedal, že absolutely not. A tam možno vidíme ten rozdiel, že keď sa tá americká v podstate spoločnosť vôbec, ako keby presne, že oni si povedali, že OK, feminizmus už je vymretý, lebo ženy dosiahli práva voliť a tým pádom konec. A tam vidíme presne tú vznikajúcu vlnu toho, že teraz zase sa tam začína ten extrémizmus, tá opačná vlna toho. A ty si prečo myslíš, že mali mať ženy práva voliť? Ja si myslím, že každý človek by mal právo voliť. Tuto som si práve není istý, že či vôbec... toto sa ho asi pýtal, ja som si najprv myslel, že tuto som bol akože taký znesený, že on akože neuznáva, aby mali ženy akože právo voliť, alebo čo, že on sa o to asi pýtal len čisto z toho, aby mu akože ukázal nejakú ako analýzu, ktorú on môže potom zreputovať. Akože takto som vnímal ja, to, čo sa tam dialo. Ale akože ale zase som chcel povedať, že neviem, že doteraz, hej, že teda, že ako je to s tým jeho názorom na ten akože celkový feminizmus, čo boli tie práva, že právo voliť a tak, akože, lebo toto ma trošku tak zneistilo, hej, že aký je vlastne jeho celkový take na feminizmus a že či uznáva aspoň tie akože natural rights of women, že proste vlastniť, hej, mať slobodu a tieto a hej, toto. Ja bol 18? To je, OK, každý dospelý človek, prepáč. Prečo nie aj nedospelý? Veľmi ťažko sa definovať, čo je dospelý človek, lebo 18 je 18 hranica, hej? Ale akože myslím, že sa zhodneme na to, že poznáme kopu ľudí, ktorí majú 18 plus. Alebo hej, napríklad dobrý exempl je, že tuším, mám pocit, že v Palestíne, teraz čo je tá vojna, konflikt, tak tam napríklad už do vojny za Hamas akože žúži tu proste doslova, že deti pre nás, čo ako my to definujeme a že tam sa riešilo to, že to vlastne to, čo aj tuto späť, hej, že hovoril k tomu Izraelu, hej, že vlastne tie veci robí nemorálne a že jednak aj to, že akože, čo sa tam deje, akože tá takzvaná genocída v Gaze, hej, akože to, či to je genocída alebo nie, to už je skôr na nejakých odborníkov, čo boli nejaké debaty o tom, že ako to terminologicky nazývať, ale hej, že napríklad v tej vojne, hej, že tiež vlastne umierajú aj deti, lebo si ich inak definujú, hej, akože čo je to spolu. Dospelých by si v živote nenazval. Myslím si, že je to taký ten celosvetový, respektíve prvosvetový konsenzus, že 18 je niekde cca to, kedy sa vlastne akože z naivného človeka stáva už troška obozretnejší človek. Takže ty si za to, aby skupiny ľudí náchylné na naivitu nemali právo voliť. Svojím spôsobom áno. Takže keby teraz vyšla štúdia vedecká, ktorá bola absolútne kredibilná, že ženy sú on average oveľa viac naivné ako muži. Bol by si za to, aby nevolili? Hej, akože to sa snažil akože použiť možno nejaké ad absurdum, hej, že on keď použí nejakú akože nejakú analýzu, tak on sa snaží akože vykresliť ten akože nejaký najhorší scenár a že tu tomu akože neskôr začali, tuto neskôršie fázy to vidíme, že začali pravieť, že bere strašné extrémy, ale akože ono reálne, keď si vygooglíme, že čo je ad absurdum, do extrémnosti, do krajnosti a tak, a že je spôsob interpretácie právnej normy, ktorý kriminologickou alebo nesprávnosť, hej, že je to reálny spôsob akože argumentácie, ako keby nejakej za použitia extrémneho alebo nezmyselného príkladu privedieme do krajnosti, aby sme dokázali nezmyselnosť, hej, že ja som si to tuším aj akože túto s AI-kom, čo je tuto ten režim AI, som si to tuším tam s ním písala, že je to akože reálny nejaký spôsob refutácie niečoho. Tak. Čiže tu mám pocit, že môže akože, že je to občas možno to zobral až moc, hej, do extrému, ale že ako už to, že niečo robí do extrému, tak akože je to valid. Tam by musela byť tá štúdia o tom, že ženy on average by museli byť oveľa viac naivné ako priemerný 14-ročný človek. Kedy vyšla štúdia, ktorá tvrdí, že ženy sú 10-krát také naivné? To som úplne nepochopil. Že porovnávať asi tých, čo nemôžu voliť, akože tých, čo teraz v statuse quo nemôžu voliť, ale OK. Ako muži, ale absolútne bulletproof táto. Tak bol by si za to, že ani ženy nemôžu voliť rovnako ako tí deti? Tam by záležalo, či sú stále menej, respektíve viac naivné ako tie malé deti. Rýchla vec. A preto to vlastne štát neriadia 12-ročné deti. A čo vychádza tá dospelosť?
No, zákonom je to dané ako 18 rokov. Vychádza ten zákon? Povedzme z mentálneho veku asi. Tak ale tiež zase bola asi nejaká štúdia, nie? Že tam sa určil tá hranica. To je inak dobrá otázka. Vieš, čím to súvisí, to, že deti si menej uvedomujú dôsledky svojich činov? To súvisí s časťou mozgu, ktorá sa volá prefrontálny kortex a ty kýveš hlavou. Skôr v tom teste tak by mohli byť ešte aj kategorizované na to, že kde by sa, o čom by mali rozhodnúť. Môžem otázku? Áno. Keby zavedieme tieto testy. A Vravel vlastne o tom, hej, že by to možno posunúť na 25, že teraz práve, že sa hovorí o tom, že by sa to mohlo posunúť skôr na 16, hej. Lebo však to vedie len číslo. Teda čo? Nič. A hej, že potom sa baví a ešte o tých testoch, čo by... Zistilo by sa v tých testoch, že ženy sú výrazne menej úspešné v tých testoch ako muži. A výsledok by bol taký, že 20% žien by volilo a 80% mužov by volilo. Tak asi si predstaviť, že ten feministický obrovský problém. Rozumiem, ale myslím si, že by to bolo, hej, proste flat by to malo byť individuálne, ale že nie, že Populus ide testovať a teraz sa proste, že ide rozhodovať. Hej, že celoplošne by sa veci nemali nastavovať takto a toto akože tu sa asi väčšina ľudí napríklad z tej z liberálnej strany na tomto akože zhodlo v tej debate. Čiže vo všeobecnosti možno, čo môže byť nastavená taká otázka, že prečo vlastne išiel do debaty ako liberál, keď s tým súhlasím, že či som to chcel zneužiť ako tu ten typ, či sa tu no, hej, to potom, že akože že bol taký trošku ozdravec, ale že ja som totiž očakával, že tá debata, ja som akože som si akože písal s jedným typkom, hej, že pôjdem do debaty a tak, a že ja som aj očakával, že to bude skôr nejakých kultúrnych otázkach, a že kultúrnych otázkach je akože vo všeobecnosti stále zastrešujú nejaké liberálne názory, akože asi tam akože nejako nemám s tým problém, ale keď to už ide do tých spoločenských, hej, že ten feminizmus je kultúrno-spoločenský fenomén, nejaká osa, hej, politická, lebo tých os môže byť strašne veľa, hej, ekonomická, môže byť rozdelená na viaceré sféry, akože spoločenská, hej, diplomatická, spoločenská, kultúrna, hociaka, tak akože tam už potom je to také, že už tam mám viac také názory, že by som možno aj s Vikim niečo viac súhlasil. A potom si povieme ešte k tej negatívnej slobode, to si asi možno po koncu povieme trochu. Z hľadiska toho, že aké percento Populusu malo, aké skôr, ale proste reálne individuálny človek dostane svoj test, myslím, že dneska je to celkom technologicky prevediteľné a proste, že ak to tak či správne alebo nie, lebo to pozorujem a mnohé veci mi páči, ktoré hovoríš a môžeme ísť napríklad do takých chcel sa vrátiť k tomu pôvodnému vlastne, že čo sa týka toho Slovenska, že či si myslíš, ale hej, nemôžem. To budem. Hej, toto je ten moment, kedy sa musím vyjadrovať pred svojimi spoluhráčmi, že ja vo veľkej miere súhlasím s väčšinou tvojich hodnôt a názorov, napriek tomu som chcel využiť možnosť sa... S takým poster. Som taký krátko, hej, ale som sa chcel pýtať... Ale akože v podstate v tejto fáze ešte, tuto akože v tejto som asi, že súhlasil, hej, tu možno prišlo niečo, čo som možno trošku s Piky súhlasil, hej, tuto možno trošku ten feminizmus mi rozmyslel, čo obhajuje, ale hej, potom asi, že súhlasil, hej, s nejakými kvotami, že aby neboli a tak. Čiže ako v podstate, hej, je to také, že a ja som asi, keď tak zrovnáme, že celú túto časť ešte a možno aj túto ďalej, tak akože hej, no, ja som väčšinou ešte v tejto časti nejaké akože súhlasil, hej, za kvázi, že tým, že on tak akože tiež nejako sme skákali aj z rôznych akože nejakých príkladov z Ameriky, akože tak hej. Spýtať na to, akým spôsobom bojuješ proti feminizmu aj nie, takže proste, či je správny alebo nie, lebo to pozorujem a mnohé veci mi páči, ktoré hovoríš a môžeme ísť napríklad do takých úplne konkrétnych príkladov. Je dobré, že konfrontuješ proste taký ten ako keby establishment súčasný žien, ktoré to hlásajú a zároveň proste majú nejaký dvojitý meter na seba a aj to, že si konfrontoval Simonu napríklad veľakrát, tak mi to prišlo prvý raz akože fajn, super a prospešné. Už úplne rozumiem, keď sa na to podívam optikou povedzme bojových športov, ty si už v podstate dal v tom verejnom priestore KO akože 7 krát po sebe a ona už nemá ako podľa mňa akože kam rezignovať alebo čo, hej, určite nečakáš od nej, že ona ti teraz povie, že my, ktorý nejakým spôsobom nám tu vrie v spoločnosti, hej, že či toto je ten vzor, ktorý ja som narážal na to posledné video, kde som akože znova to otvoril tému. A teda hlavný impuls bol ten, že Markiza jej dala na Silvestra, keď je obrovská sledovanosť, jej dala 2 hodiny času rovno o polnoci, kde si ona riešila ten svoj stand-up, ktorý bol vrcholne nevtipný. To by mňa ešte nevadilo. Čo mne vadí, je, že ona si robí srandu z rôznych politikov. Ale vždycky len z tých na tej národno-konzervatívnej strane, nikdy nie z tých na tej liberálno-progresívnej strane. A tu sa priznám, že úplne neviem, čo riešiť, ale to je vo všeobecnosti problém politickej satíry, vlastne toho, že tu sa dá útočiť na to, že politická satíra je proste nejako akože subjektívna, hej. Ale že v podstate, čo by možno bol nejaký môj refúz, akože teoreticky tu sedím, možno, že keď je veľa tých akože satiristov, že keď je nejaký akože voľný trh nápadu, alebo tuším s tým prišli s nejakou ideou klasicky liberálne napríklad, akože voľný trh nápadov, že vlastne na voľnom trhu alebo že vo všeobecnosti našej spoločnosti, že vznikne viac asi tých satiristov, akože jasné, asi keď nebudú
hlása niečo, čo toto sme prebrali slobodu slova, hej, že ak to nebude niečo extrémistické, čo s tým sa dá súhlasiť, nemusí sa dať súhlasiť, hej, s takým, ale že keď by sme to zadefinovali, že by bolo plná sloboda slova, alebo že proste vo všeobecnosti taká tá akože variation of týchto satiristov, čiže toto skôr narážalo niečo také normatívnejšie, hej, že nemalo by to byť, ale deskriptívne by sa ho podľa mňa, keby sa ho spýtam, že či to myslí deskriptívne, tak podľa mňa to by sa ho možno dalo akceptovať. Ale vo všeobecnosti to je problém tej debaty, že vlastne že tie veci nám napadnú akože vo všeobecnosti až neskôr, hej, nejako, čiže preto sme ho možno tak nerefutovali. Ja mám pocit, akože úprimne, akože táto debata asi nemala byť ani o tom, že kto vyhrá, lebo to hlavne bolo o tej diskusii a preto akože a ja som občas hovoril niektoré veci, čo napríklad boli skôr také, že na neho ako nejaké refuty, že skôr som sa ho pýtal otázky viac, ako by som ako nejako refutoval. Aj, že, ale ak by sme mali určiť víťaza, tak podľa mňa akože ten Fiky akože asi vyhral, hej, neviem. A je to také podprahové podsúvanie tej povestnej propagandy a tým mám problém, že hrá sa to na nejaké umenie, na nejaký umelecký prejav, na nejakú srandu, ale ona je vlastne za mňa taký šíry, lebo že nám sa menej darilo. Stojí si za tým, že neviem, napríklad na Slovensku je to tak podľa teba? Podľa mňa nie, neviem o tom minimálne. Ja som istý zdravotníci. Že tam napríklad, že neprešli len muži nejakými testami a OK, hej, že to je akože zaujímavý koncept, ale vlastne na tomu Fiky odpovedal, že no však áno, ja vnímam, že sú nejaké rozdiely, ale že nechcem, aby sa to umelo tlačilo. Potom sa bavili o tom, že nie on akože nesúhlasí nejako s tými kvotami, ale že ho zaujímalo, ako je to na tom middle easte, hej. Že aby mohla nosiť, čo chce, povedzme, že keď nechce nosiť hijab, nech nosí hijab, keď chce, tak nech. Ale viem si predstaviť, že keby ja som sa narodil ako muslim, tak možno by som v tom videl nejaký zmysel, nejaký náboženský. Nechcem teraz tvrdiť, že toto, tuším, mám pocit, akože k tým hijabom, že oni nie sú až tak úplne, že je to neúplne, nechcem to tak prirovnávať, ale že je to možno skôr niečo ako u nás kroje, že nie je to ani tak úplne, že súčasňou, že to vychádza nejako z náboženstva až tak zase, ale skôr to viac vychádza z nejakých kultúrnych aspektov, hej, čiže toto, čo to tvrdilo, aj, že by som tam bol jediný osvietený. Ale bez hľadu na to, aký by som mal názor, keby tam žijem v tej situácii, tak by som asi vnímal, že dobre, že bojuje nejaký boj, ktorý asi pre ňu má zmysel bojovať. Prirodzene ľudia majú potrebu s niečím bojovať. Keď už nemusíme bojovať s... Dobre, ale to ich bojovnosť je opodstatnené, hlavne na Middle Easte. Vravím, že tam by som to považoval za opodstatnené. Dobre, že tu podľa mňa to vytvára napríklad cez tie kvóty viacej zlá ako dobrá. S týmto inak súhlasím. Ja nesúhlasím s tým, aby ženy mali umelo nastavené nejaké kvóty, že žena je slabšia, čo akože áno, v niečom sú ženy slabšie ako muži a niečom muži slabšie ako však s týmto súhlasím. Nie vo všetkom, akože sme si rovní, rozumieš, že máme ako dojsť za šéfom a povedať mu, daj mi väčší plat. Tu riešili potom, hej, to, že si ho ideme nepýtať za šéfom a že vlastne že ten šéf vo všeobecnosti nebude proste vyplácať, aby vejstoval. Akože áno, keď sa pozrieme na toho kapitalizmus, čo akože, hej, ako hovoril, tak akože áno, to dáva zmysel aj celkom. A potom tu už začína, je tu ešte niečo zaujímavé, rozmýšľam. Lebo odídem. Má právo, hej, problém je, že nedostáva. Veľakrát sa stalo, že nedostáva. Hovorím, ja si Zákon. Akože zákon. Jak by si nastavila zákon? Riešenie je to, že mohla by byť schopná vyjadriť sa k tomu. Ja by zaujímalo, ty si povedal, že zákon? No hej, akože toto nás úplne akože rozobral na záver. Ďalšia téma. LGBT je extrémistické hnutie. Ja som bol taký, že what? Že čo? Akože, že teraz, že aký je jeho take, hej, toto bolo proste moje prvé intention. Ale vo všeobecnosti on, čo robil, z debatného hľadiska by to bolo asi možno zlé, ale z toho, že to nebola až tak úplne o debate, ale skôr to bolo o tom, akože nejako encouragenúť tými vysokými views, akože toho, ako fungujú tieto debaty, alebo čiže proste, aby nejako to encouragili ľuďom, hej, že proste, že vieme so sebou diskutovať, nie sme proste nejaké psi vo dvore, hej, proste. Ale že vo všeobecnosti on hovoril také strašne akože extrémne tézy, ale potom akože tá analýza za tým proste bolo, že so všetkým som súhlasil až tuto na nejaký jeden example niečoho, čo bolo aj tak akože, že nemal som tam veľmi čo refutovať, alebo tak. Ale keď sa tak na to pozriem, tak asi nemal tam ani nič, že by to bola nejaká tautológia, že by proste motal v kruhu. Čiže asi to argumentoval dobre, len presne, že možno ten mirror link, že ako sa to napájalo na tú akože tézu, kvázi na ten výrok, tak možno bolo také občas, ale to bolo asi čisto kvôli sledovanosti, že tam dali proste takéto. Však ja som sa tam trošku tak akože labeloval, akože
tiež nejakými vecami, ktoré napríklad by som možno bežne nepovedal, ale proste, že tak zo srandy je proste na video, že let's go. Alebo extrémistická ideológia. Všetci súhlasia? Banda extrémistov. Dobre, čiže budeme sa baviť o LGBTI vo svete či na Slovensku? Akokoľvek. Je tam nejaký rozdiel? Povedal by som, že možno, že asi určite, čo sa týka toho veľkej miery, to je asi prejavené. To je jedna vec, je to prejavené, ale takto, že podľa mňa je identický, že ten ich predstava ideálneho sveta. Nie? Aj v Amerike. Že možno v iných krajinách sú ďalej akože v tom boji, ale tá ich predstava toho dokonalého sveta, ako by sa predstavovali, je podľa mňa akože identická. A možno nie úplne zasahovať, možno nie úplne dobre kresťanom brať nejakú ich svetú vec, ale také, že nejaké registrované partnerstva, že môžeš toho človeka nahlásiť ako tvojho životného partnera a napríklad máš právo dojsť za ním v nemocnici, keď zomiera, zavolajú. To si myslím, že by sa malo. Čiže podľa teba by si nemal niekto zobrať o niekoho rovnakého pohľadu. To je jediná vec, to LGBT súhlasím. Respektíve vieš čo, možno zobrať, pretože tu akože už vidno, že práve, že wow, že typek je liberálnejší ako väčšina politických subjektov na Slovensku, niečom možno. A čo boli náražky v tom komentári, že práve, že Fiky je to akože jediný taký slobodomyselný osvietený, hej. Čo akože on sám vraví, že nie, že som osvietený, hej, ale hej, tam je ten rozbor tej slobody, ku ktorému sa dostaneme na konci, lebo v tomto mám pocit, že to bolo dosť vidno. Ja som najprv myslel, že hlavne v tej slobode slova to bolo. Potom v tom feminizmu je to trošičku, tak akože jemne možno vyhastlo, že tam sa bavili o nejakých konkrétnych príkladoch, ale tuto akože mám pocit, že to nabralo na gradoch. Teraz tak spätne pozerám. Čiže k tomu sa dostaneme. Sobáš je nejaký kresťanský koncept? Okay. Toto mám pocit, že tu som totiž akože tým, že som stále akože liberálne na tej kultúrnej sfére, tak akože ja vnímam tie argumenty tých liberálov nejako tak možno viac s nimi súhlasím a mám pocit, že práve s týmto sobášom, že toto sú vo všeobecnosti akože argumenty, keď sa bavíme o registrovanom manželstve, že tam nie sú žiadne argumenty proti, lebo proste ako ťa to efektuje. A že on vravil, že tie kresťanské tieto, ale že sobáš akože totiž zväzky ľudia zakladali určite akože dávno predtým, je to taký akože argument, ktorý aký si vyhľadáme, že kedy bol prvý sobáš, alebo čo, neviem, či sa to nejako vyhľadať, že first marriage in the world. Neviem, či mi to nájde, ale proste, že to bolo určite predtým ešte, neviem tomu. Predtým neviem, ako, či mi to vie dať presne. Že proste bolo to, to vidno, in ancient Mezopotamia, že proste vtedy ešte kresťanstvo bolo proste ani nie, že v plienkach vtedy v podstate nebolo. Čiže toto, podľa mňa, toto, čo použili, je také, že to, že si ho akože kresťania ako privlastnili tým, že mali proste monopol nad násilím, mať Weberové techniálne, že proste akože potom, keď padla tá rímska ríša, tak akože tam mali vo všeobecnosti akože dosť taký monopol nad informáciami a tak akože to, že si ho privlastnili, podľa mňa ako neimplikuje to, že by, ale okej. Okay. A možno neúplne zasahovať, možno neúplne dobre kresťanom brať nejakú ich svetú vec, ale také, že nejaké registrované partnerstva, že môžeš toho človeka nahlásiť ako tvojho životného partnera a napríklad máš právo dojsť za ním v nemocnici, keď zomiera, zavolajú. To si myslím, že by sa malo dať. Je asi fajn, keď si ľudia rovnakého pohľavia môžu adoptovať dieťa, pretože myslím, že asi je to lepšie, ako keď je v detskom domove, ale určite by nemali byť považovaní na tej istej úrovni ako heterosexuálne páry. Máš ešte ďalšie z tých bodov, ktoré si spomínal, že jasné. Tak LGBT pokiaľ za to, aby teda ľudia si mohli meniť pohlavie. V toho štátu v USA už to aj je právoplatné, že aby si ho mohli meniť bez súhlasu rodiča, pretože tá logika za tým je taká, že vlastne ten rodič niekedy môže tomu dieťaťu brániť, že si zmení to pohlavie a to nie je dobré, lebo môže byť konzervatívny a nejak ideologicky proti tomu. Takže bolo dobre, keď mohol súd rozhodnúť, že to dieťa môže meniť pohlavie aj bez súhlasu rodiča. To je asi môj najväčší problém. Najväčší problém je ten, že tá tranzícia je oveľa bezpečnejšia a ide viacej hladko, keď začneš v skorom veku, pretože je dobre zastaviť tú pubertu. Áno. Veciach, ktoré sa nedajú vrátiť naspäť. A preto že to je extrémistické hnutie, pretože napadá to priamo práva, nielen to trošku seká, alebo trošku slabý, ne? Že to nám trošku pomalšie. Ale toho dieťaťa, lebo je kopec ľudí, ktorí si uvedomili v neskôršom veku, napríklad v Česku je ten David Black, či Daniel Black, ktorý Toto som si chcel vyhľadať, že lebo o ňom som už počul, totiž mali o tom takú jednu raz prednášku ešte dávnejšie, keď som bol menší, tak som mal takú prednášku o tom, že ako strašne zlé, akože akože utilitaristicky to má horšie dôsledky. Ja som sa napríklad v tomto konkrétne bavil s ChatGPTím, že napríklad presne som sa s ním bavil, že keď vlastne sa obhajuje akože tento to, že by mali mať ľudia tranzície, aj keď napríklad, že sú niekde nejaké akože dôkazy toho, že to vedie k horším nejakým následkom. Takže prečo napríklad to tak nie je, že
v samovraždách, hej, že napríklad tam, že prečo človek nemôže proste to opustiť ten svet, keď chce, a že tam je to o niečom inom, lebo tam si tie veci menej uvedomuje, ale že toto je taká debata vlastne vo všeobecnosti medzi nejakým akože nejakou deontológiou, nejakým akože úmyslom, hej, že úmysel, alebo nejakým princípom, hej, že čo sme možno my tak akože obhajovali asi viac, hej, že vo všeobecnosti ľudia majú proste právo akože si zmeniť pohlavie, keď proste, lebo hej, proste tá sloboda, zase tá autonómia nejaká telesná, zase naopak občas možno prikývol, občas vravil, že utilitaristicky to má horšie dôsledky, lebo hej, niečo akože a vo všeobecnosti ale sa to snažil prevrátiť na to, že už sa tu chce akože zavádzať v tých že to chcú zavádzať pri maloletých a že tam vlastne, že by štát akože nemal mať nejakú tú moc, ale že to tam potom ešte Podstúpil tranzíciu v skorom veku a teraz to ľutuje, len že už nie je cesty späť. Nenašiel som úplne, neviem, Black check, ja. Transition. Neviem, neviem, jak to mám vyhľadať, tým, že asi len nevedel presne, že ako sa volá, akože ten buď trans muž alebo trans žena, alebo kto to bol. OK, čiže moving on, ideme ďalej trošku. Ľudia potrebujú, aj kvôli tomu, čo sme sa bavili predtým s tými voľbami, potrebujú nejaký čas na vývoj predtým, ako sa rozhodnú urobiť nejaký... Ja im verím, že sa naozaj cítia ako iné pohlavie. Okay. Ale myslím si, že ten správny prístup je ten, že OK, chápem, že sa teda trápiš, chápem, že sa tak cítiš, ale poďme sa povedať o tom, ako ťa vieme z toho vyliečiť. Nie o tom, že ideme ti zničiť telo. Hej, tu akože obhajala to, že ešte akože to encouraging, hej, že to ako presvedčať ho, že nie úplne, že násilím, ale skôr nejakým akože takým nejakou diskusiou, hej, že to dáva celkom zmysel, hej, lebo ako, ja sa nevyznám úplne presne ako tranzícia, napríklad to, čo bolo, hej, že boli nejaké 4 štúdie, ktoré ukázali, ako to strašne zhoršuje život a potom bolo 70 štúdií, ktoré vravili zase niečo iné, hej, a že metaštúdia bolo niečo iné, že aj v tých štúdiách to môže byť zradné, jednak v tom, že si človek môže vybrať štúdie, ktoré mu pasujú, a jednak to, že akože vo všeobecnosti, keď pozrieme nejaký verejný diskurs, ale že aj keby bola proste tá najobjektívnejšia metaštúdia, tak akože tu možno sa tak trošku zastanem konzervatívcov, že ako jasné, že tie inštitúcie v istom roku, hlavne po tej akože nejakej sexuálnej revolúcii, akože išli nejakým akože istým smerom, dajme tomu možno niečom, a že hej, že my akože sa nedozvieme, hej, že aké je pravda, že či tie štúdie sa nedajú akože odžúbať, lebo celkovo, čím sa volá teda epistemológia, tak z nej nejako, ktorá skúma podstatu, pôvod, zdroje a rozsah hraníc ľudského poznania, čo je poznanie, tak vlastne z hľadiska z tejto teórie možno, že ako tie štúdie sa možno dajú akože odžúbať, hej, že čo je pravda, čo nie, a že sme v dnešnej nejakej postmodernistickej postfaktuálnej spoločnosti presne presne akože vidíme tento dôsledok aj toho, že možno tie štúdie nemusia byť vždy. To bude ešte trošku, že tie štúdie. A sa mi páči, že tuto vlastne, akože jasné, že to už je trošku iná téza, ale akože celkovo ako človek, že ja neviem, že ako on vníma štúdie. Akože teraz nehovorím, že to bolo nejako zlé, ale že tuto v nejakej časti je vravel, že však na to sú štúdie, blablabla. A tuto proste vravel, že nie je jedno, ako sú štúdie, ale hej, proste, že to tak vlastne neviem, že aký je jeho take na celkovo na štúdia, že či sa viac prikláňa k empirickému pozorovaniu alebo či racionálnemu nejakému deduktívnemu. Ale čo tak počúvam, tak asi najviac vychádza možno aj z kombinácie, možno z toho racionálneho nejakého, neviem, hej, ale že toto bol tiež taký trošku možno nejaký spor, hej. Tranzícia na Slovensku? Nie. Ako? Nie. Akože máme si nejakú predstavu. Dobre, tá tranzícia netrvá tak, že v priebehu pár mesiacov a zrazu už za 2 mesiace vydáte hormóny. Tá tranzícia trvá roky. Doslova roky. Kde hlavne teda psychologické vyšetrenia, či už rôzne hormonálne vyšetrenia a následne sa rozhoduje. Za tie roky sa teda dá zistiť, či to je spôsobené teda nejakou vývojovou poruchou alebo nejakou traumou, činkou. Ale nebavíme sa hypoteticky, pretože transrodoví ľudia a transsexuáli nie sú hypotetickí ľudia, sú to priamo existujúci ľudia, ktorí existujú. Dobre, že nie sú hypotetickí ľudia. Sú to ľudia, ktorí existujú. Máme ich tu medzi sebou, hej? Existujú ľudia, ktorí si myslia, že sú iné rasy a tak ďalej. Sú ľudia, ktorí si myslia, že sú piráti. Ale prechádzaš do úplného extrému. A čo je na tom? Ale sú takí ľudia. Áno, lenže prechádzaš do extrému, že
do takých situácií, že dajme tomu... V čom je to väčší extrém, ako to, že niekto si chce odrezať pohlavný út? Pretože títo ľudia, transrodoví, opäť existujú a existujú vo väčšom počte. Existujú aj schizofrenici. Dobre, a teraz keď ja poviem teda, že som pirát, akože v čom sebe ublížim napríklad? Keby povieš si pirát, je to fajn, buď si pirát. Ale keď mi povieš v 8 rokoch, že oco, keby si bol môj syn, keby som si v 8 rokoch, že oco, potrebujem si amputovať ruku a dať tam namiesto hák a oko a dať tam pásku pirátsku a ja ti poviem, že ani náhodou a súd mi povie, že musíte mu to dovoliť, tak to je problém. Opäť sa dostávame k tej téme tých lekárov. Myslíš si, že tí lekári by to schválili? Pretože že tam asi nejaká kontrola moci, aby nemal štát úplne nejaký monopol toho. Taký lekár neexistuje, my sa bavíme teraz hypoteticky. Nie, ale nebavíme sa hypoteticky, pretože transrodoví ľudia a transsexuáli nie sú hypotetickí ľudia, sú to prijaté na Slovensku? Nie. Naozaj nechal straniť oči? Pozri, ale bavíme sa o niečom úplne inom, hej? Že tí lekári najskôr musia tú tranzíciu schváliť. Tvoj mozog, tvoje vedomie, naspäť do mužského tela. Zobral by si to? Asi hej. No a my vieme týmto ľuďom, transrodovým, vieme im poskytnúť zdravotnú starostlivosť, ktorá dokáže ich telo viacej prispôsobiť tomu, čo im hovorí mozog. Existujú dievčatá, ktoré majú malé prsia. A jedno dieťa si spávajú malé prsia a už sú veľké. A sú šťastné. No? A tešia sa z toho. Majú plnú moju podporu. Ja len vravím, že ak sa rozhodne 12-ročné dievča, že toto chce spraviť. On akože nejako možno útočí na to, že the end doesn't justify the means, že proste akože jasné, že toto by bolo fajn, hej, predstava, že by sme takto sa prešupli, hej, a proste, že by za tým nič nestalo, ale že proste tým, že tam môže byť nejaká následky na to telo, tým, že ja som neštudoval žiadnu akože biológiu ani nič, proste biomedicínu nejakú, tak neviem vôbec, akože, že ako to funguje presne, konkrétne nejako. Tak proste by to nemalo byť umožnené. Pozri, ale ty nie si teraz 12-ročná dievča. My sme sa bavili o hypotetickej situácii, keď by si bol dospelý človek. Takisto je tu veľa dospelých ľudí. Žiadny problém s tým, že niekto dospelý si ide čokoľvek rezať. Ľudia nech si aj oči vyberie, keď chce. Dobre, teraz sa ideme opäť vrátiť k tomuto. Hovoril som o teda tých hormonálnych blokoch. Myslíš si, že by to bolo riešenie? Vieš čo to je? Vieš, ako fungujú? Tak neviem presne, ako fungujú. Nasadia sa napríklad v 14 rokoch, hej? Alebo teda v 12 rokoch zablokujú tie pubertálne zmeny, čiže napríklad prichádza. Reagoval by som, ale už. Ďakujem. Ahoj, opäť. Dobre, takže ty, ako si hovoril, celkovo transrod, dá sa to až od 18 na Slovensku. Na Slovensku je, ale v 2 alebo 3 štátoch USA. Neviem, ale to sa budeme vzájom. Ideme teraz riešiť Slovensko, nie? OK, vieš, jasne. Celkovo, ako už Marek spomínal, na to potrebuješ veľa vyšetrení, dokonca ani poisťovňa to neprepláca. Vieš, aké sú ceny teraz na Slovensku? Asi vysoké. Za operáciu teda presníkov zo ženy na muža máš to nejakých 2000 až 4000. To je ich predstava v ideálnom svete. Keby zoberieš človeka, čo je naozaj, že úplne, že kolo, ten LGBT nejaký... LGBTQ plus komunita chce len svoje práva. Preto sú protesty, preto sú pridey. To je také, že trošku... OK. Je to proste... Ja ti vravím, že ešte aj chcú, okrem svojich práv aj to, aby deti mohli ísť na hormonálnu liečbu, nasadiť sa bez súhlasu rodiča. Presne, 1 z 10. A koľko... Taká debata je, že proste, že on vlastne vraví, že tie extrémy akože implikujú, že keď akože tá LGBT dvojka takto akože implikuje nejako všetkých tých ľudí to zastupuje, hej, mám pocit, že tam to potom niekde bavel, že to sa dá akože, keď si pozriete celú tú debatu, tak akože tam vidíte. A vlastne my sme akože nejako mali proste obhajovať vo všeobecnosti, že proste, že väčšina tých prípadov je proste, že chcú svoje práva nejaké, ktoré akože nemajú kvázi, alebo že možno majú, hej, to je proste tiež také sporné, hej, k tomu som chcel. Sú štáty, ale tak, to tak už je. No je to tak už niekde, ale však poďme sa baviť teda o Slovensku, keď som na Slovensku. Nie, a prečo? Ja ti vravím, že... Ja ti vravím, akože toto dáva vyšlo aj z toho súvika, že toto vlastne som nejako možno tuto niekde v tejto časti až pochopil ten jeho celý claim na LGBT a že možno mi to začalo dávať viac zmysel, že on vlastne akože to, že sa bavíme o Slovensku, že akože áno, keď obhajuje akože to status quo sa moc akceleracionisticky pohybuje dopredu, tak on akože môže ako konzervativizmus vlastne, vo všeobecnosti konzervativizmus sa delí tuším na také dva prúdy, že je to úplne najtradičnejší a že je ten taký pokrokovejší, keď si vyhľadáme, hej, že jednak to, že vo všeobecnosti v tejto debate, čo možno bolo také zvláštne, že konzervativizmus sa môže definovať v podstate, že konzervativizmus a progresivizmus napríklad z môjho pohľadu ani nie sú úplne ideológie same o sebe, ale skôr preberajú hodnoty nejakých iných ideológií, ktoré sú v súčasnosti. Vlastne, čo vlastne vraví konzervativizmus je, že zachová status quo. A že tej tradičný
smery, tuším je to, že tradičný versus progresívny. Že akože jeden vlastne kritizuje akékoľvek zmeny a hej, presne tu, že nie je to monolitická ideológia. Jeden na zachovanie status quo a tak, a že tento smer sa snaží spojiť konzervatívne hodnoty s spoločenského pokroku. Vo všeobecnosti, že konzervativizmus môže znamenať aj nejaké také heslo, že nechajme to, čo funguje, ale zmeňme to, čo nefunguje, tak to je tento. A že tento je viac taký, že ideologicky sa stavia, že zachovajme status quo a to status quo, aké je, môže byť hociaké, hej, že môže byť, že v súčasnom status quo môže byť niečo, ale vo všeobecnosti sú to tieto veci, lebo celkovo, keď sa pozrieme, ja neviem, za posledných niekoľko storočí, tak akože tieto veci sú, ja neviem, čoraz menej podstatné, alebo že, a nie, že podstatné, je to tak, že tvrdia môžete konzervatívci, že niečom, že podstatné, alebo čo, ale že inak sa na nich nahliada, hej. Inak sa nahliada na to, že proste v dnešnej dobe napríklad deti akože môžu byť, že koľko majú ľudia detí, hej, že inak vnímajú akože ľudia potrebu mať deti v dnešnej spoločnosti a že toto presne sú dva tie prúdy a že toto mi prišlo, že túto súd možno asi mal celkom dobrý argument k tomu, že kvázi, že ako neviem úplne ako veľmi akože by sa to teraz mohlo akože čo vlastne niektorým akože môže byť také trošku strašenie, hej, že by sa to mohlo to, čo sa deje v Amerike, diať aj u nás, ale akože áno, všeobecnosti on keď hovorí to, že dajme tomu, že teraz by platilo v jeho premise, že by sa to stalo, tak ten argument jeho by asi platil, pretože on čo vlastne zastáva je, že aby to status quo sa zachovalo, lebo by bolo nebezpečné to, čo by sa udialo, čiže túto asi mal pravdu, hej, že túto tak vnímam, že keď použil akože Ameriku ako odstrašujúci príklad, tak akože áno, ale podľa mňa by to musel nejako viac vysvetliť, čiže to ma ešte úplne nepresvedčilo až tak, ale... Že na Slovensku ešte to nie je až tak prehrotené, ale nie preto, že by to nechceli prehrotiť, ale preto, že sa to ešte nepodarilo. Nepodarilo, čo je smutné. Ty vravíš, že prečo to riešim, veď na Slovensku v tej situácii ešte nie sme. A ti vravím, že ja to riešim s predstihom, lebo nemôžem. Problém majú, že chcú tento zákon, kde je trestná sadzba až do 3 rokov, chcú rozšíriť aj o rodovú identitu. To znamená, že ja keď vidím evidentného muža, napríklad jeho, a poviem, že to je muž, a on povie, že nie, pozor, ja sa cítim ako žena, tak som spáchal trestný čin až do 3 rokov. Takýmto komunity tým budú vyžadovať viac a viac práv a tým ti možno budú viac a viac vadiť. Prečo? Im proste nedať priestor. Okolo seba. Áno, svojich. Ja okolo seba ľudí nemám. Prečo? Lebo nie sme na tej istej vlne. Vidíš? V poriadku. Nechaj ich žiť si svoj život. To je fajn. Prečo je to problém? Pretože bolo dokázané vo veľa to právo na vlastné dieťa, pretože páchajú oni. Čo robí každý, čo chce. Ja konkrétne hovorím o tých bodoch, kedy oni chcú mne nejakým spôsobom obmedzovať život. A toto, čo si teraz povedala, je už trochu iná debata, lebo to je, že či máte rodič nad svojím dieťaťom absolútne plnú kontrolu. Ja si myslím, že hej, ale ja som tu chcel povedať, že ak povie, že vieš, že veľmi nezdravé sú napríklad tie lieky na takéto akutné ukludnenie, tie benzodiazepíny. Veľmi nezdravé, návykovo. A psychiatr povie, že má úzkosť a na úzkosť sa dá riešiť rôznym spôsobom, je veľa rôznych spôsobov. Ale doješ lekárovi, ktorý povie, že vieš, nech si dávaš 4 Xanaxy denne. Za to, že to povie lekár, ty si akože on board v sekunde. Pri tranzícii je tam podstatný psychológ, psychiater. Fungujú ukludňujúce drogy, akože zase proste teda lieky, nie drogy. Teda no, lieky a drogy sú skoro to že rozdiel je len v dávkach, ale okay. Budeme používať korektné termíny, som sa rozhodol. Sexuológ, endokrinológ, všetci títo doktori ešte aj viacero. Akože ja presne nepoznám všetky tieto. Vychádzaš z toho, že veda v dnešnej dobe už je dokonalá. Nevadí, že je dokonalá, ale ako náhle proste už máme nejaké poznatky. Že počkaj vylúčené, že jedného dňa môže byť veda dospieť k záveru, že pre trans ľudí je najlepšie. A budeme čakať, kým sa... Nemusíme čakať, ale budeme riešiť to, čo máme. Nemusíme vôbec čakať, ja prosím iba svoje. Keď niekto dostane rakovinu, budeme čakať, kým nájdeme plno liek na rakovinu, alebo budeme liečiť už teraz? Nie. Môžeme robiť, čo chceš v tvojej rodine, ale ja by som bol rád, keby do mojej rodiny žiadna vyššia moc nezasahovala a nevravela, že mám robiť s dieťaťom. Pretože ak si to názor, že by mala, tak to vlastne je postavené na predpoklade, že ty si myslíš, že štát, veda alebo nejaká autorita sú neumilé. Hej, no, toto je, že tuto by som, možno už to poviem akože teraz aj trošku, kvázi, že čo sa dialo v tejto aj poslednej debate, je, že obhajujú nejaký negatívny koncept slobody a my obhajujeme akože nejaký pozitívny koncept slobody. Čiže ono to ani tak nebolo debata. Toto, čo som vravil minulé, že tuto ten konzervativizmus som zacítil, tak to som zdôraznil len preto, že vo všeobecnosti celú tú debatu mám pocit, hlavne v tejto časti, dosť asi aj v tejto časti, v tom feminizme úplne neviem, hej, tam sme sa bavili o nejakých špecifických príkladoch, viac ako o nejakej celkovej analýze, ale že nebola to podľa mňa, z môjho pohľadu, až tak úplne debata medzi liberálom a konzervatívcom.
v tom, že oni to aj nazvali, že píky sú versus 10 liberálov. Vlastne čo znamená konzervativizmus, to sme akože nejako Wikipedia alebo proste jajko, čo nie je také úplne spoľahlivé, ale okej. Akože ja viem asi, že čo znamená konzervativizmus, len sa to snažil akože nejako akože vysvetliť, interpretovať, ale hej, akože to neznamená, že sa teraz odvolávame na tento nejaký zdroj, hej, random. Ale kvázi čo sa dialo skôr v tejto debate, bolo, že on obhajoval nejaký koncept slobody a že sú tie dva koncepty slobody. A že teraz vlastne máme, že liberalizmus a libertarianizmus. A ja vo všeobecnosti sa charakterizujem možno viac ako k tomu libertarianskejšiemu smeru, akože čisto z mojich nejakých osobných preferencií a preto to možno tak vyznie, že som s ním súhlasil, ale akože v tých kultúrnych sa úplne rieši libertarianizmus a liberalizmus, ale skôr sa rieši to, že či je kultúra slobodnejšia, či je kultúra viacej založená na nejakých presne týchto, že rodina, náboženstvo, národná identita. A konzervativizmus často súvisí s týmito, ale nemusí, pretože ja neviem, keď bola nejaká proste ultra rozvinutá spoločnosť, kde už by, ja neviem, kde by bolo proste status quo, že priemer je 0,9, ja neviem, dieťaťa, alebo proste niečo radikálne, tak tam zase, keď by niekto obhajoval toto, tak by bol konzervatívec. Aj napriek tomu, že v podstate z nášho pohľadu bol aj liberál. Hej? Že liberalizmus a konzervativizmus v podstate nie sú opozitá v tom, že čo sú možno trošku viac opozita sú konzervativizmus a progresivizmus. Hej? Že tam treba trošku rozlišovať to, že konzervativizmus a progresivizmus len akože preberajú nejaké ideály iných ideológií. Hej? To je tak k tej terminologickej časti. A k čomu som sa chcel dostať v rámci tej slobody, je, že máme libertarianizmus a že ako to pochopiť, hej, že ľudia akože toto nevedia pochopiť úplne veľmi, že aký je tam rozdiel. Rád by som pripomenul, hej, že ešte záleží jednak aj presne v tomto konzervativizme nielen od času, v akom sa to status quo nachádza, ale od miesta, hej, presne, lebo napríklad keď boli napríklad nejaké nerozvinuté, necivilizované spoločnosti, napríklad pôvodní Američania, hej, Indiáni v Amerike, tak boli v inom vývojovom štádiu ako my, hej, že napríklad keby sme my chceli žiť vtedy, v tej dobe ako oni, tak oni akože keby žili stále ako by, že by sa nerozvíjali, tak boli konzervatívci, ale my keď sa chceme naspäť akože vrátiť v tom status quo, že by sme sa naspäť chceli vrátiť k tomuto, že neviem, teraz by niekto vyhlásil, že sa chce vrátiť k stredoveku, tak to už sa potom nazýva, tuším, že spiatočníctvo alebo reakcionárstvo, akože reakcionárstvo, najdeme to je poslané. Teraz si dáme reactionary. A že to je, že keď sa chceme akože nejako vrácať, hej, že naspäť k niečom. Akože neviem, či tu chcem úplne toto presne akože rozoberať, hej, akože môžeme si o tom spraviť samostatné video, ale len mám pocit, že v tejto debate, že to bolo možno trošku dôležité pochopiť, hej, že to a previous state of society, čiže sa chceme vrátiť k tomu minulému status quo. Volá sa to status quo, hej, to netreba vedieť, ale proste treba rozlišovať to, že ako vlastne fungujú tieto ideológie v rámci toho, ako sa mení spoločnosť. Hej, to som chcel podotknúť. A k tomu libertarianizmu, že najlepšie to asi pochopíte, teda už sa k tomu konečne dostávame, hej, že ako najlepšie pochopíte libertarianizmus a liberalizmus, lebo ak som to ja pochopil, v rámci akože americkej definície, akože preto si nebudem, to potom vysvetlím, že prečo z nej vychádzam, ale libertarianizmus vlastne vníma nejaký akože negatívnu slobodu, to znamená, že nikto by mi nemal vlastne do toho môjho, čo mám ja, akože zasahovať. Že to je negatívny koncept slobody, že je absencia zásahu, akože hlavne štátnej moci a inštitúcií a týchto vecí. Kultúra mám pocit, že toto nie je úplne opodstatnené, lebo skôr je to v tých spoločenských veciach, ako napríklad sloboda slova sa to rieši. Ale mám pocit, že dosť práve, že to bolo aj v tomto LGBT, hej, že to. A že liberalizmus práve, že obhajuje nejaké možnosti. Že v rámci vníma pozitívnu slobodu, to znamená, že štát by mal do nej aktívne zasahovať, aby ju zveličoval, hej. Ale to vychádza skôr z moderného liberalizmu, lebo smerov liberalizmu je dosť veľa. Je klasický liberalizmus, moderný liberalizmus, neoliberalizmus a libertarianizmus, liberálny konzervatívny liberalizmus. Je proste, že je ich strašne veľa. Ale keď sa bavíme v Amerike, tak tam liberál vo všeobecnosti znamená byť taký viac trošku možno aj lavičiarsky, hej, že viac tak podporuje zo štátu, akože uznáva nejaký welfare, štát viac.
V Európe na to, neviem, v Európe mám pocit, že sa úplne nerozdeľuje medzi liberálmi a libertariánmi a že vo všeobecnosti človek, ktorý je liberál, ako byl v Amerike, tak u nás by bol skôr označovaný možno za sociálneho demokrata, lebo u nás na to nemám úplne termín. Čiže toto je možno mi viac dáva zmysel, akože aby sme to rozlišovali vychádzať z tej americké definície. A napriek tomu, že sa bavím akože v Európe, hej, ale vo všeobecnosti aj celý ten koncept debaty o takýchto možno veciach viac pochádza možno aj z Ameriky, alebo že proste aj bavili sme sa tu o amerických príkladoch, však to tu spomínal Sulik o tom LGBT. Čiže preto mi možno dáva viac zmysel celkovo tá americká definícia týchto terms, pretože lepšie možno na to naráža, hej. Lepšie naráža na to, ako sa s tým pracuje. Hej, že ono sa to rozlišuje ešte dokonca aj medzi Spojeným kráľovstvom, kde vznikli, mám pocit, tieto dve ideológie, liberalizmus a konzervativizmus, Európu a Ameriku, ale že v Amerike to dáva väčší zmysel, lebo lepšie vieme rozdielovať tieto dve veci. A keď si to aj vygooglíme, tak liberalizmus totiž uznáva, že akože nejakým spôsobom aj tú moc, aj tú slobodu. A libertarianizmus vraví, že nejako, že to nemôže byť proste, že you can have both, že proste že to nejde ruka v ruke, akože. Keď známe liberalizmus, samozrejme nám nájde, ja skôr vravím o tomto liberalizme, zameriava sa na sociálnu spravodlivosť, rovnosť príležitosti a pripúšťa aktívnejšiu úlohu štátu, hej, že existuje viac týchto, akože, hej, u nás vo všeobecnosti v Európe sa skôr vychádza z týchto nejakých vecí, najviac, toto už je v rámci aj tej liberálnej demokracie a skôr nejakého správovania štátu ako takého. A toto je vo všeobecnosti, to môže byť, toto je asi taký najširší term, lebo to proste môže byť použité na veľa vecí, aj na kultúru a môže to byť použité dokonca aj na, neviem, že či je učiteľ viac direktívny alebo liberálny, hej, že to nemusí mať len politický význam. Keď sa pozrieme na libertarianizmus, tak tam je to vo všeobecnosti asi tak nejako je jasnejšie, čo s tým myslí, lebo to je nejaká podnož toho. Áno, a že vychádza od minarchizmu až po anarchokapitalizmus a presadzuje tú slobodu a minimálne alebo žiadne zásahy štátu. To znamená, že on nedôveruje tomu štátu. A to presne to aj Sulik vlastne vravel, že nedôveruje tomu štátu a preto mám pocit, že lepšie podľa mňa jeho nazývať, keď už, akože nejakú možno libertariánom alebo tak. A keďže to status quo, aké je, tak to sa proste počas sa mení. Omylné. Ale sú omylné a ja nechcem, aby moje dieťa bol nejaký pokusný králik. Napríklad, keď moje dieťa má ťažkú chorobu a teraz buď bude žiť 20 rokov bez liečenia, alebo môže žiť aj navždy s nejakou operáciou, ktorá možno ale ktorá je nebezpečná. A ja sa rozumiem, že dobre, že radšej nech umie o 20, ale nech má plnohodnotný pekný život, tak to je moje rozhodnutie. A mne do toho nemá akože žiadny doktor čo kecať. Aký možno by odporúčal skôr tú operáciu. Dobre, no tak ty si teda, ja by som sa rád vrátil k tomu, že ty si teda... Toto som potom preberal ten zákon, teda počujeme si to najprv. Vravil o tom zákone, že kriminalizovanie pravdy. Takže či ja mám pocit, že si trošku akože mizinterpretoval ten zákon, že či to náhodou nebolo tak, že v podstate, že súčasnom status quo máš také, že vlastne keď napadneš nejakého človeka, akože farebného človeka alebo proste inej. No. Hej, toto je na úvode, hej, že toto je také, že ja som, a možno, že to, neviem, či som to robil úplne, nepamätám si, že či kvôli zahnutia mal, tak som sa trošku tak viac labeloval do toho, aby som bol akože termínovo korektný, je, že úplne akože vôbec žiadne, ani to, že čierny by som nechcel spomenul, lebo vlastne keď preložíme čierny do španielčiny, tak to znamená akože N-word, hej, ale a pritom proste s týmto som súhlasil. Takže to je také zaujímavé, že taký zaujímavý možno paradox je, že toto dával pozor na jazyk, lebo neviem, som chcel proste vyznieť ako tak viac, aby som proste vyzeral ako taký strašný liberál, ktorý strašne tryhardí tie terms, hej. No, dobre, to je jedno. Proste, že napadneš nejako akože kvôli inému národu, tak že ešte ti pripíšlo vlastne, ja neviem, 10 rokov za to, že si ho proste skoro zabil a ešte ti proste Ja už som to myslel, ale hej, dobre, proste ubližne na zdraví v rámci nejakého veľmi silného, že skoro spôsobená smrť, alebo ja proste, jak si to nazval. Píšu, neviem, 3 roky za to, že to bolo akože rásovo motivované. Je zákon, ktorý konkrétne sa volá hanobenie rasného presvedčenia, to je čisto Lebo ja vám môžem ukázať ten zákon a ja doteraz neviem úplne, jak to je, lebo možno má pravdu Sulik, možno má pravdu ja. A ja neviem úplne, ako to je, ale podľa mňa mám pocit, že celkom blbo majú napísaný zákon v progresívnom Slovensku.
Vo sa s viacerými vecami na ich programe akože nesúhlasím. A toto je možno taká ďalšia vec, kde neviem, ako veľmi s nimi nesúhlasím. Hej, že ak by to bolo ako toto, tak akože OK, ja si mi to dáva z nejakého možno, keď sa pozrieme na nejaký liberálno-demokratický svet, tak mi to dáva zmysel. Ale ak je to, že fakt chcú obmedzovať tú slobodu slova viac, tak mi to fakt, že nedáva zmysel. Po všeobecnosti možno, že to je na také ďalšie video, že ako ja vnímam teraz jedno video, ktoré sa by the way tiež bola že vojna názorov, alebo tak, od takého, že do stredu má robiť, tuším, nejaké podcasty alebo niečo, ale ja som videl od neho len jedno toto video, tak presne naražal na to, že vlastne vo všeobecnosti v dnešnej dobe akože sa liberálny mainstream, alebo možno nejaký akože mainstream tej ideológie samotnej, neúplne akože médií, ale proste v médiách, ale nejaké akože to, aby zachovali tú liberálnu spoločnosť, aká sa budovala, hej, prostredníctvom presne tých zmien toho status quo. Takže sa to robí čoraz viac akože nemorálnejšie a čoraz viac sa pozerá len na utilitarizmus, akože že aký to prinesie dôsledok a že úplne akože možno občas zanikajú nejaké demokratickejšie veci, že sú nejaké konkrétne príklady, že možno nechcem teraz úplne akože obhajovať republiku alebo niečo, ale že niečo možno môžu mať pravdu aj takéto strany, ktoré sa pozerajú na svet alternatívnejšie, že niekedy tá moc môže byť viac akože skorumpovaná, hej, alebo čo. A že toto má štve vo všeobecnosti možno viac. A tuším to mali pod rovnosťou. Keď sa pozrieme na celú kapitolu. A že ak by to bolo tak, ako to pochopil Sulík, lebo ja neviem ešte tiež, ako je ten program, tak je to, by som s tým asi nesúhlasil, hej. Ale ideme sa na to pozrieť. No čiže keď sa pozrieme na ten teda zákon, hej, skúsim ho ešte pohľadať. A možno ešte taká jedna vec, čo by som možno dodal k tomu, jak som vám vysvetloval ten libertarianizmus a liberalizmus, že najlepšie to pochopiť možno aj na tom príklade, že libertarianizmus je v podstate taký smer, že nechaj ma tak, mal by som si žiť vlastné pravidla, pretože akože kind of ten morálka akože je subjektívna, alebo že proste nemusí to vychádzať z tohto, jasné, že proste názory tie metafyzické alebo morálne môžu byť úplne iné, hej, nejaké, ale že nechám ma tak proste, že ja by som mal mať nejaké to sebavlastníctvo, mal by som akože sa vedieť najlepšie rozhodovať na seba a mal by som maximalizovať tú svoju slobodu. S čím vo filozofii sa to môže byť akože s tým determinizmom, akože čo je vlastne, že verí, že vlastne neexistuje slobodná vôľa, hej, že vlastne všetko je nejako determinované a že keby poznáme všetky veci, ako to keď vyhľadáme, hej, iba tak na chvíľočku, ešte besides, sa presunieme na ten zákon. Determinizmus presne je, že nevyhnutne určené a predchádzajúcimi príčinami odmieta náhodu a často popiera existenciu slobodnej vôle. Pričom tvrdí, že začiatočný stav sústavy jednoznačne určuje budúci stav, že by sme vedeli všetko odvodiť, keby poznáme všetky predchádzajúce udalosti. No, keby poznáme všetky predchádzajúce stavy. Že v filozofii to je akož protichodné, ale v politike úplne politológii napríklad, že nemusí byť, hej, že keby som že determinista v morálnej sfére a politologické by som napríklad, že nebol. K tomu je aj celkom, som si raz četoval s Jajkom, keď tak vám to môžem akože hodiť do videa, hej, je to celkom zaujímavé. že ako som najlepšie pochopil, hej, že libertarianizmus je presne o tomto a liberalizmus je skôr o tom, že aby mal aj človek z nejakých marginalizovaných skupín ako keby kvázi možností, hej, že aby aj ten bezdomovec, dajme tomu, proste dostal proste slušný život, hej, že aby proste toto, čiže je taký viac navicovejší, možno presadzuje silnejší štát v tomto zmysle, hej, ale to som chcel len k tomu akože dodať. No, čiže našiel som to, hej, a že vlastne hovorí toto, hej, zabezpečenie lepšej ochrany pred nenávistnými prejavmi a činmi, presadzujeme doplnenie vzťahovej sexuálnej rodovej identity poslaním nenávisti v paragrafe 423 trestného zákona a trestný čin hanobenia rasy a národa presvedčenia a rodovej identity v paragrafe 140 osobný motív. Čiže to je ten osobný motív, ktorý som ja vravel. A teda nakoniec to presne bolo tak, že
ja som obhajoval to, že to je takto, že ja som myslel, alebo teda som si myslel, a ja som tiež mal také trochu pochyby, že to bolo aj počuť. A on si myslel, že to je skôr akože takto, ale nakoniec akože v podstate obaja mám pravdu, lebo je to vlastne toto, hej, že oni chcú doplniť aj jedno, aj druhé, akože že celkovo, lebo akože v tých trestných činoch sa podsudzujú dosť často akože motívy, hej, že nikdy to nie len proste, že ťa odsúdia za niečo, ako proste vravel ten Sulík, čo napríklad kritizoval to, že v nejakom kontexte ťa zavrú za slobodu slova, za nejako nie. A že toto napríklad akože presne, že toto je napísané tak, že proste to nie je dovysvetlené. Čiže ako bežný človek teraz akože čo z tohto má, hej. Akože ja fakt mám pocit, že proste celkovo tieto strany akože na Slovensku, že akože z progresívneho Slovenska, že proste teraz mám pocit, že ma zavrú za misgendering, kdežto proste v republike mám zase pocit, že chcú obnoviť policajný štát pomaly, že proste takéto veci, čo sú nedoplnené v programoch, mám pocit, že môže byť dosť rizikové, hej, keď ja sa neviem úplne na to spoľahnúť, hej, že ako jasné, nikto si asi toto úplne neprečíta, akože úplne, hej, väčšinou si to prečítajú ľudia len preto, lebo aj nejaký Sulík to niekde zazdielal, hej, nikto si proste dobrovoľne nepôjde toto prečítať celé. Ja keď som si už aj čítal ich program, tak som si čítal len proste tu ten základ, ako keby tento tu, čo keď sa mi načíta. Proste len toto, hej, že toto majú, že chcú, že aké kategórie je niečo k ním, keď tak ma zaujímalo a kvázi, hej. Čiže asi tak. Zákon o verbálnej záležitosti, tam nie je nič fyzické v rámci toho zákona. A keď sa vyjadríš o nejakej skupine ľudí na základe rasy, národa, presvedčenia nejako hanlivo, tak porušuješ tento zákon a hrozí ti, tuším, že až do 3 do 4 rokov odňatia slobody. PSK tento zákon konkrétny chce rozšíriť aj o rodovú identitu a orientáciu. Teda, ak by to prešlo a ja sa vyjadrím hanlivo o niekom na základe rodovej identity, tak pácham trestný čin. A nie je to náhodou, že keď je to vlastne motivované, ako takisto, ako keď je proste útok rasovo motivovaný, že vlastne, že niekoho napadneš a zároveň vlastne budeš o ňom šíriť klamstvá, takže či to nebude platiť až potom, keď niekoho vlastne napadneš, lebo mám pocit, že takto, akože bol ten znenie zákon, lebo sa to riešilo, takže. Nie, keď by ten zákon prešiel a nejaká žena o sebe povie, že je muž a ja poviem, že nie, ty si žena, tak ja si myslím, že už v tom bode pácham ten trestný čin. Okay, ja by som sa vrátil iba k tomu, jak si hovoril, že chceš, aby si mal výber pre svoje dieťa, či sa má dožiť 20 rokov, nebudem to celé opakovať. V podstate tento istý problém majú nejaké náboženské extrémistické skupiny. Darovaním krvi, nie? Áno, s darovaním krvi. Ale tam súd môže prikázať lekárovi alebo teda doktorom, že aj tak to dieťa bude mať tú transfúzku, aj keď s tým tí rodičia nesúhlasia. Takže ani s tým to nesúhlasíš? Nie. Prečo? Ale to tomu dieťaťu reálne zachráni život. A tu sa presne posúvame na to, že to takto zdôraznil, hej, že zachráni mu to život. Čiže vlastne my akoby kvázi naša strana, hej, proste this house believes that, že proste my akože nejako sme obhajovali akože nejaký utilitaristický dôsledok, hej, toho, že ľudia budú šťastnejší, hej, kombinovali sme to možno s tým hedonizmom trošku, ale však v podstate utilitarizmus kombinuje konsekvencializmus a hedonizmus z časti. Čo tieto termíny, hej, sú asi možno neznáme pre niektorí ľudia, ale že proste sme obhajovali to, že duchu napríklad aj presne v tom LGBT, že proste, aby tí ľudia boli šťastnejší a že nejaké dôsledky to má na nich pozitívne. On sa vralo možno o nejakom precedense, o nejakom princípe, ale to sa časom menilo aj, že časom napríklad neúplne v tejto debate sa to asi úplne, neviem či udialo, ale keby napríklad mohol obhajovať, že zlé následky tranzícií, tak vtedy by bolo zase práve, že ono na tej strane, že obhajuje nejaký možno dôsledok toho, čiže akože to sa môže meniť, ale že túto konkrétne sa bavíme v tomto, aby tu ľudia pochopili. Potom na záver by som si možno ešte prešiel tie komentáre, keďže mám pocit, že tam boli také vyjadrenia, ktoré to by som iba prešiel. Za downside ničoho. Pretože je to jeden z tých prípadov, kedy bude pár obetí, lebo tak koľko detí jehovistvo potrebujú transfúziu krvi. Takže to je minimum. Bude pár obetí za výmenu niečoho, čo je podľa mňa správne. A správne je, že rodič má absolútnu kontrolu nad svojim dieťaťom, pokiaľ nejako sexuálne nezneužíva, dajme tomu. Ale že nemá absolútnu kontrolu. Nemá absolútnu, že jasné, že dalo by sa použiť ad absurdum, keby povedal, že absolútnu, že tak teraz mi vykryté grosovné, ale hej, že jasné, že to opravil sa, čiže hej, v pohode. Jediná akože výnimka je nejaké týranie alebo zneužívanie, hej, ale že mimo toho, ohľadom akéhokoľvek jeho smerovania do istého veku by mal mať absolútne plnú kontrolu, pretože ak by nemal, tak kto by mal mať? Systém, štát, že to teraz ideme naše deti odovzdávať do rúk štátu, tomu nedôverujeme, alebo ty natoľko veríš štátu, že musíš odozdať
osudy svojich detí. A ten vek by mal byť 18 rokov podľa teba? Takže keď 17-ročný napríklad, zoberiem to do extrému, že aj ty to veľa. Že jasné, môže presne, že keď nejaká legislatíva, on obhajuje práve, že teraz sa stavia na tú arbitrárnu hranicu 18, tak presne tu sa dá použiť ad absurdum, hej, čiže ako to on využíval, hej, že zoberieš to do extrému, však aj ty to robíš, tak to je vlastne presne akože toto, alebo aspoň ja som to tak pochopil v rámci tej debaty, čiže aj tuto je to za mňa akože legit, keď proste sa budeme baviť aj, že otázne je potom, že sa môže napadnúť to, že a koľko je takých prípadov, hej, že aby to nebol nejaký slippery slope, hej, alebo niečo. Veľakrát robíš, že 17-ročný mladý človek má extrémistických jihadistov rodičov, umiera, nedajú mu transfúzku, lebo. To je podľa teba worth za to. No worth je to za tú výmenu tej celej akože správneho smerovania. Spoločnosti. Nie v tom jednom prípade je to worth it, ale že ak je on jediná obeť do dieťa za to, že milióny rodín budú môcť mať potom toho svoje deti, tak je to worth it, hej? OK, poď. Ja som sa ešte len chcel spýtať, že či si ty myslíš, že sexualita je choice, že je tvoja možnosť. Ako ty vnímaš? Akože myslím si, že vo veľa prípadoch je to akýby úchylka, potom nejaký niekto má rád, neviem, tučné ženy napríklad, alebo tak. Že je to taký, že forma úchylky, ale myslím si, že existujú aj prípady, kedy je ten človek, že nie je to nič úchylné, že naozaj proste cíti lásku k tomu istému pohľaviu. Verím, že aj takéto prípady sú, ale myslím si, že obrovské množstvo sú akože vyslovene, že napríklad aj čo sa týka trans ľudí, nie je iba jeden typ trans ľudí. Sú takí tí trans, čo sa akože to chcú od malička to vedia, že ja chcem byť žena, ale potom že takých tých fotrov, čo sú že 50 rokov majú rodinu a potom si myslia, že ja chcem byť žena. A podľa mňa to je úplne iný typ, aký diagnózy, ako to, čo majú tie malé deti. Ale to niečo, ja som sa len chcela spýtať, že nie je podľa mňa jeden typ geja, nie jeden typ trans, nie jeden typ lesby. Podľa mňa vždycky je taký nejaký iný príbeh. Že je to možno, že okay, že ty teraz si povieš, že chceš byť homosexuálom, len tak z dňa na deň myslíš, že áno, že to takto ide? Že hop? No neviem, lebo napríklad v starovekom Grécku a Ríme, tak normálne, že skoro všetci môžu byť bisexuálni. Jasné, ale asi, že bola ich to ich preference. A potom tam vzniká otázka, že skutočne nemajú na výber, keď tí starorímania mali na výber kvázi. Čo myslím? Chápem, čo myslíš, len som sa... Že... Ja si myslím, že niektorí asi nemajú, ale myslím si, že veľa z nich je to možno nejaká túžba po pozornosti. Veľakrát tí geovia sú aj takí strašne... Áno, k tomu sa možno trošičku dostať, že vo všeobecnosti, že sa u nás rieši akože nejaká akože, to LGBT, tak čo sa rieši je, že sú nejaké strany, ako napríklad táto strana napríklad je za, asi viac, že ich podporuje nejako ich práva, že to majú normálne v programe, ale potom sú strany ako konzervatívnejšie, ako napríklad Republika, hej a tak, a že oni vlastne povedia, že nesúhlasia s LGBT, hej, alebo tak. Takže potom vlastne príde presne to, že povedia, že takže počkaj, takže akože nesúhlasíte s ich ľudskými právami, oni že nie, my len nesúhlasíme, zase hej, útočia možno nejaké kvóty, hej, že aby sa to akože nepropagovalo vo filmoch ako nejako, že proste aby to bolo len, že 40% vo filmoch musí byť toto a toto, a že vo všeobecnosti používajú také slovo, že agenda, a že presne úplne ani ja neviem, že ako to myslia, že či myslia akože štátnu agendu, či myslia, že korporátistu nejako toto, ale že tam je potom existuje taký termín, že rainbow capitalism, ktorý podľa mňa, že na Slovensku, keby sa o tom bavíme, že podľa mňa každý ho proste zhejtí, alebo väčšina ľudí. Takže podľa mňa malú podporu by malo niekto, kto by sa... Lebo v podstate, čo je rainbow capitalism? Áno, že korporácie. OK, tak asi, že korporácie, hej, že si dávajú nejaké LGBT symboly, že napríklad to vidíme dosť počas Pride Monthu, kedy sa napríklad Duolingo, hej, dá proste značky toto. A toto je proste to, čo im najviac vadí, hej, lebo ja neviem, proste to propaguje podľa nich proste toto LGBT akože propaguje nejaké, ja neviem, sexuálne zvrátenosti podľa ľudí ako napríklad Vicky Sulik alebo proste iných konzervatívnych influencerov alebo nejakých hej, čo sa vyjadruje k politike. A zase niektorí možno takí viacej možno ľavicoví ľudia, neviem či úplne ľavicoví, lebo akože ten slovo, že kapitalizm, ale otázne ako veľmi je to toto slovo akože naráža na nejaký kapitalizmus, možno preto, že korporácie, ale že nevieme úplne presne, akí všetky aktéri sú tam zakonaní, ale tu som našiel taký jeden dobrý obrázok raz. Tomu som sa na tak chcel dostať, lebo podľa mňa mi to prišlo, že keby to prinesiem do tej debaty, tak by to bolo také, že by som strašne odbočil, ale akože mohlo by to byť zaujímavé, že by som tam došiel s týmto pojmom. Ale hej, akože to mi len tak napadlo. Liberation.
že queer liberation, not rainbow capitalism, presne to, hej, toto som našiel. Queer liberation, not rainbow capitalism, hej, že doslova proste na Prideoch, akože ľudia silent dead. What? OK, tak asi je to fakt extremistické hnutie, zjavne. Teda neviem, čo mysleli týmto tu nápisom, ale OK. Áno, yes, antikapitalizm, že takí tie ultralevicoví, akože títo, na ktorých sa dosť nadáva, že wokisti, neomarxisti a tak, čo často tiež vyťahujú nejaké akože možno konzervatívnejšie strany a občas je to akože dosť často je to legit, hej. Že rainbow capitalism, toto slovíčko reálne asi, že nikto nemá rád, lebo hlavne u nás na Slovensku, že keby si porovnáme slovenského konzervatívca a v Amerike nejakého liberál, tak v Amerike ten liberál je presne takýto až ľavicový, hej, že nemá rád proste tieto pravicové veci, akože kapitalizmus a tak. Zase u nás ľudia, akože napríklad v republike to často vidíme, že útočia na tú akože agendu toho, ale v podstate tým asi myslia toto slovíčko, hej, že rainbow capitalism. Čo je také zaujímavé, že proste keby toto slovíčko vyťahne, tak podľa mňa každý by ho demonizoval, hej. Že často tie diskurzy nie sú len o samotnom LGBTčku, ale že jedna strana viac hovorí o tom rainbow capitalizme a u nás sú to často práve tí konzervatívci, hej, možno. V Amerike sú to zase skôr možno tí liberáli, hej, ale okay. Taký strašne afektovaný a tak vyzývavo chodia oblečený a je tam vidno, že to sú proste ľudia, ktorí majú radi pozornosť. Častokrát, nie? Ale to zase je psychologicky inak, proste veľa ľudí má pozornosť a okej, viacej slobodnejší. Nie až tak. Až tak. Nie, aj viac. Veľa heterosexuálov v móde hoci kde. Ja si myslím z môjho empirického sledovania, že gejovia majú oveľa väčšie percento zástupcov, ktorí neštandardne milujú pozornosť. A to na tých Prideoch napríklad. Jak tam chodia oblečení, vyzývajú. Že možno toto je presne v rámci toho, že možno to nejako akože zneužívajú a že rainbow capitalism je skôr o tom, že to zneužívajú tie korporáty, ale že môže to byť akože aj o tom, že to môže to akože zneužívať aj tí konkrétne jednotlivci, hej, napríklad neviem, keď je, že puppy movement, tak tam úplne neviem, hej, že čo si mám akože o tom myslieť, ale hej, že môže to byť proste nejaké akože zneužitie toho, na čo najčastejšie naražajú títo ľudia, hej. Lebo konečne sa majú šancu prejaviť a majú proste na to všetko, je to festival a ty na festival nejdeš. Ja som už bol na festivale a nemal som nikdy opätky. Je by to veľmi ľúto. Takéto. Akože mal by si skúsiť. Hovorím, že už som bol na festivale. Ale mal si opätky? Nemal. No tak skús niekedy. Je to sloboda. Ja som jeden z tých heterosexuálnych mužov, ktorý má rád pozornosť. Je to človek, ktorý prešiel tranzíciou a ty aj napriek tomu konštantne si ho volal Juraj, teda ju volal Juraj. No, označoval si danú osobu ako človeka, myslím. Ako niekoho syn. Napriek tomu veľa ľudí mi vraví, že sú Sulíkov syn. A nie si prestanú. Okay. A teraz ja mám otázku, že máš dve situácie. Ja hovorím Charlotte Frančík Juraj, napriek tomu, že ona sa identifikuje ako Charlotte. Mne hovoria Sulíkov syn, napriek tomu, že ja sa identifikujem ako Filip Sulík. Ja by som bol radšej, keď ma volali Filip Sulík a nie Sulíkov syn. Čo je to iné? No, ty si neurobil žiaden effort na to, aby si nebol Sulíkov syn. Akoby ty si urobil... Hej, reálne, že vieš si akože zmeniť priezvisko, vieš sa nepriznávať k tomu. Nehovorím, že to máš robiť, podľa mňa však to je v pohode. No, ale... keby som to urobil, zmeni si priezvisko. Ale ja som rád Sulíkov syn. Počkaj, no, akože, kto by nechcel byť akože... Hovorím teraz iba situáciu. Mal by som s tým problém, zmeni si... Nejakých jeho viac ho konfrontujú s nejakým jeho životom, alebo čo? Priezvisko. A ja povedal Sulíkov syn. No, je to už potom to isté? Není. Prečo? Neviem. No, neviem ti oponovať. Úprimne neviem ti na toto oponovať. Akože... Podľa teba áno? Nie je to isté. A ak je to isté, mali by byť kriminalizovaní tí, čo mi dávajú Sulíkov syn? To je dobrá otázka. Uvidíme v Národnej rade, čo presadíš. Hej, nemali. Mali by sme rozlišovať na tú akože morálnu sféru a na tú akože trestnoprávnu. Hej. Ja súhlasím s výrokom, že kým nie je človek dostatočne uvedomelý, tak by nemal ako prechádzať touto zmenou, kým na to nenasvedčuje nejaká zdravotná situácia. Hej, kým fakt by mu to reálne pomohlo, nie som doktor, ale keby mu to fakt reálne pomohlo, nemyslím psychického hľadiska, ale že fyzického, tak si myslím, že by to dieťa nemalo podstupovať. Ale sú niektoré výnimky, kedy mužské telo produkuje viac, ženské telo viac testosterónu, mužské telo viac estrogenu a teraz tá nastáva tam biologická akože otázka, že je to v tomto prípade tiež duševná porucha? Keď je to medicínska nejaká... Ja si myslím, také univerzálne tvrdenie. Nech si ktokoľvek chce odrezať akúkoľvek funkčnú časť tela, je to podľa mňa psychický problém, hej. Úplne som s tým OK, keď niekto proste, keď sú taký transvest, alebo teraz taký drag queen, že úplne povedať, že každý sa prejavuje, ak chce, ale... Hej, že on obhaja akože nejaký negatívny koncept slova toho, že proste nech akože nikto nezasahne do ňoho, ale že nech proste, to je najčastejší akože argument, lebo on akože konzervatívci vo všeobecnosti sa tak akože medzi sebou preberajú, hej, že nemám s týmto nič, ale nech nezasahujú akože na mňa, hej, že
ale že v tomto prípade je to skôr akože o tej negatívnej konceptu slobody, že si môžeme vygoogliť k tomu libertarianizmu, tak nám to nájde. Absencia zasahovania, donútenia alebo prekážok zo strany iných ľudí alebo inštitúcií. Hej. A hej. Podľa mňa je mentálna porucha, keď niekto sa chce zbaviť akékoľvek zdravej časti tela. Lenže ťažko sa k tomu relatuje, lebo si predstav, že telo ti hovorí jednu vec. Povedzme, že som muž, lenže vyplavujem strašne veľa estrogenu. Teraz, toto už není otázka tej myšlienkového nejakého pochodu, alebo čo hovorí okolie, alebo Toto je skôr také, že toto môže byť akože aj naturally, hej, že naturally napríklad niektoré ženy sú viac asertívne, naturally niektorí muži sú viacej, povedzme, tak ja neviem, zameraní na také veci, ktoré napríklad, je už len to, že napríklad sa venujú viac nejakému možno tancu, alebo možno hraniu na nástroji, možno takých kreatívnym veciam, že často u nás sa akože hovorí, hej, že sa tomu venujú najviac ženy a že ono, čo som tak pochopil, že presne, že biologického hľadiska môže dá viac zmysel akože nejaký konzervatívny ten pohľad, ale že z toho sociologického, že fakt akože často, že toto sa snažia akože nejako prevrátiť, hej, že na svoju stranu konzervatívci, že OK, takže máme pravdu, lebo však vidíte, že je to, že naturally toto a že áno, to môže byť pravda, ale že sociologicky potom vlastne, keď akože determinujeme na nejaké akože že čo je mužské, čo je ženské, tak akože vtedy tam môže vznikať možno za mňa ten rozpor a možno vtedy by som povedal, že by možno vznikali aj presne také situácie, že niekto sa preoperuje, aj keď by bol proste zdravý, hej, dáme tomu. Alebo že by nevykazoval gender dysfóriu, hej, akože takže zdravý, hej. Alebo k čomu sa priznávaš. Toto je už skôr toto, že tam sa bijú v tebe biologická časť a veľmi ono ťa sama akože tak triedi do tej druhej strany. Vieš, čo myslím? Ja ti dám otázku teda, keď máš tú anorektičku, ktorá sa furt cíti tučná, keď už je extrémne podvyživená, ale stále sa cíti tučná, a chcela by napríklad ešte si tomu dať Ozempic, k tomu, že je taká chudá, tak by si jej to asi v žiadnom prípade neodporúčil, bez hľadu na to, ak sa cíti. Nie, ja kebyže som doktor, nie. A prečo nie? V čom je to iné? Pretože tam už sa dá objektívne potvrdiť, že OK, toto je už problém, alebo už to bolo niekoľkokrát už klasifikované, ako toto už je asi porucha. Dobre vieš, že akože anorektizmus. No je to porucha, ale podľa mňa to, že podľa mňa je to iné len v tom, že transrodovosť len nebola klasifikovaná a podľa mňa aj bola, len akože sa to asi zmenilo niekedy. No možno akože ešte by som doplnil k tomu, aby ste nemali zmetok v tom, ako som to myslel s tým statusom quo ešte, keď som vlastne vravil o tom príklade s tými akože kvázi akože indiánmi, hej, že necivilizovanými spoločnosťami, alebo že napríklad dneska sú dobrým príkladom, tuším, Amiši, akože čo vlastne oni nejako kvázi robia, hej, že sú bez moderných technológií. Toto je najdôležitejšie. Čiže u nich, keď príde nejaký človek a povie, zachovajme status quo, nebuďme na moderných technológiách, vidíme, čo to robí na západe, proste tam v USA, hej, teda USA sú oni, hej, ale vidíme, čo to robí u ľudí, ktorí nie sú akože v našej nejakej komunite, alebo čo sú oni akože, hej, tak akože to prináša nejaké proste akože depresia, takže my si žijeme celkom fajn, čo akože podľa mňa môže byť pravda, hej, že oni ako vo všeobecnosti, keď žijú takéto komunity, tak mne sa na nich niektoré veci akože môžu páčiť, ale proste v niektorých veciach možno žijú lepšie, hej, že nevždy je ten pokrok akože nutný, hej, alebo tak, že práve, že občas možno sú mi sympatickejšie práve, že aj hnutia, ktoré sú nejako akože takto, hej, že, hej, niečo. A kvázi toto je presne to, čo vlastne použil ako Vicky Swick s tým ako vlastne vravel, že nepoďme meniť to status quo, lebo ja neviem, proste tuto v tomto by konkrétne tvrdil, že moderné technológie proste prinášajú zlo, prinášajú proste depresia a tak. A že u nich, keby toto niekto povie, tak je vlastne konzervatívne, hej. Ale keby toto povie niekto, ja neviem, proste keby proste v nejakom parlamente niekto mal mobil a proste mu povie, že poďme proste zakázať mobily, lebo vidíme, že tuto pán poslanec je na mobile, proste strašne mu to prináša depky a niečo a proste to už bolo potom reactionary. A čo je potom ešte dôležitejšie, môžem si pochopiť, že reactionary sa často tuším aj fascism, mám pocit, alebo akože nacizmus, hej, že sa trošku považuje za to, nacizm, reactionary.
Či tuto som sa chcel ešte dostať k jednému takému sporu, čo som asi omylom preskočil. Hey, reactionary, they condemned modern art, rejected enlightenment. Hej, že nemali radi proste ten feminizmus, že toto už bolo všetko predtým. Hej. Toto bolo ešte počas prvej svetovej alebo počas medzivojnového. Hej, toto bolo ešte proste predtým. A že oni sa tiež považujú za reactionary a keď si nájdeme napríklad iba line, že political scale, keď si iba, akože k tomu budem robiť asi samostatné video, že aj tak je to proste dlhé, čo tu hovorím, ale toto reactionary kvázi, hej, akože je akoby bližšie k tomu, akože nejakému farajtu, hej, akože sa tak považuje, keď tak podľa mňa to úplne neplatí až tak, hej, tieto proste všetky. Len väčšinu týchto kompasov akože je takých zradných v niečom, akože to, že prečo sú zradné, môžeme akože nejako sa o tom pobaviť niekedy, hej, kľudne. Ale toto by som si ešte dopozeral a potom by som si zareagoval na čo vraveli vlastne k tomu, čo vravil Fiki Sulik, hej, to Ale podľa mňa je to len ideologická vec, že nie je to... Lenže kolega sa ťa spýtal na toto otázku, že kebyže sa náhodou zobudíš v zničený ženskom tele a máš možnosť spraviť toto asi zrazu v mužskom, tak si povedal, že by si to prijal. My nevieme, my dvaja konkrétne, že aké je to zobudiť sa v inom tele, ako povedzme je pre teba prirodzené. Ja si nemyslím, že to viem, vieš, rozumieš. Ty si povedal aj kolegovi, že asi by si to spravil. Teraz ja nehovorím na klasický príklad. Poďme otázku. Keby som nejaký chudý chlapec, ktorý strašne chce byť veľký, tak jasné, že keď môžem musieť predstaviť veľký, tak to by to každý zobral. Otázka je, že či to znamená, že tým pádom pomedovať všetkým rástovým. Áno, presne to som tu už minule vravel, hej, o tom, že by what means, hej, že nezaujíma ma len to, že OK, stanem sa, ale že akým spôsobom sa stanem, hej, že toto je akože tomto, hej, nejako. Ktorý chcú byť akože väčší. Čiže to je fajn, že či je fajn takýto chemický zásah do tela. Lebo luskný prst má byť v inom tele, to je OK, že tam sa nestáva žiadny zásah, lebo si v inom úplne novom tele. Ale to podľa mňa nenasvedčuje tomu, respektíve to moje tvrdenie neimplikuje to, že tým pádom je aj OK akýmikoľvek chemikáliami sa dostať do toho stavu. Lenže táto moja výnimka práve označuje to, že ty nemusíš použiť žiadnu chemikáliu. To telo automaticky produkuje viac testosterónu alebo viac estrogenu. Jasné, OK. Ak je to tak, je to fajn, ale čiže v tom prípade je to v pohode. Ale v pohode. Že by človek žije. Ne, že by sa. Tak to bolo všetko, dámy a páni. Ďakujem, že ste pozerali až doteraz. Potom som bol ja, Filip Sulík versus. Ale tuto ešte niekde bolo s tým, komu to vravil. Jednej z tých dvoch debatérok. Niekde tu. Ja to nájdem, hej. OK, našiel som ešte jednu takú vec, čo tu bola, taká trošku zradná, že on to vysvetloval akože, že ako funguje akože tie tranzície, koľko stoja a tak. Nemajú proste názorový ľudia takto možnosti. A ty si proti, predpokladám, že ty si proti nazizmu. OK, a čo s tým teraz? Keby sa teraz presunieš strojom času do roku 1928, hej? Tak chcela by si ten nacizmus zastaviť v čase, keď je iba v tých plienkach? A ty to teraz porovnávaš? Akože počkaj. Chcela by si zastaviť ten nacizmus, keď bol v plienkach, keď je to ešte ľahké? OK, akože toto je také trošku, všetci začali smiať, hej. Toto neviem, či bola dobrá analogia Fiki, ale chápem, akože keď to máš proste improvizované, ti akože lepšie nenapadnú proste. Ale by sa to išlo zastavovať, až keď už boli koncentráky postavené. A ty teraz transrodových ľudí porovnávaš úplne celým, fakt s nacistami? Nie, ja sa bavím o tom, že kedy je podľa teba najlepšie potlačiť zlú ideológiu. Jasné, že ako hovoríš proste v zárodku. A takže tým chcem povedať, že to, aká je teraz situácia z LGBT, akože iným spôsobom sa snažil akože vysvetliť hej tú analýzu, možno to ako akože spätný chod status quo tak, že spätný chod nie je tak ťažké, ľahké dosiahnuť ako udržanie statusu quo, lebo to je akože celkom asi najlepší spôsob akože nejako toho menenia, hej, že máme nejakú osu a že tu máme status quo a že chceme ho meniť sem, to je ešte pomerne celkom, možno sa to dá, hej, a že sem, tak to už je ťažšie akože zmeniť možno, ako, hej. To nie je dôležité. Dôležité je, že aká oni chcú, aby bola situácia. Oni bojujú za svoje práva, lebo ich nemajú. Oni bojujú napríklad za... OK, a možno by som sa ešte pozrel na komentáre, ktoré boli vlastne k tomu a nejako si možno ešte to zreferoval, čo možno bolo zlé, hej, a tak. Teda možno, že čo akože oni vnímali nejako negatívne, kľudne, že ak aj po týmto videom budú nejaké komentáre, že som tomu otvorený, hej, samozrejme, že akože kľudne. Tak som len chcel akože kvôli tomu, že vlastne som si všimol, že že veľa ľudí malo s niečím akože nejaké výhrady, tak akože som chcel aj preto natočiť toto video, ale
to akože kvôli tomu rozboru a hej, kvázi asi tak. Keďže teraz vidíte, že ja som si normálne mohol kliknúť akože bez paywallu je to a to je proste to je presne prvý bod, ku ktorému som sa chcel dostať. Desek liberálov versus Fiti Sulík. Čaute, ja som Filip. Hej, že napríklad tu vidíme, že to porovnajú dosť ľudia akože v Amerike, ako v tej debaty. Som vedel, že tam sú akože agresívne neslušné, to mám pocit, že práve, že hej, že zrušal mít kontext a hej, okej. Čo bolo totiž čomu som sa chcel dostať, už sa pamätám. Že vlastne čo nastalo, hej, že celkovo v tom, že oni to potrebovali, že viackrát sa akože na toto by som rád reagoval, že keď sme nahrávali akože celkovo tento rozhovor, jedno často bolo také, že my sme akože tam niečo ešte sa bavili aj proste mimo kamery, ale čisto, aby to bolo fixne tých 20 minút, tak je ťažké, akože keď si arbitrárne nastavíme nejakú hranicu, hej, že proste nie tu je to kratšie, ale hej, tu niekde, tak proste, aby sme tam zmestili všetko. Čiže my sme to častokrát, že nejako proste ešte potom snímke, tak potom pobavili a tak, lenže keď tam boli nejaké veci, čo sa ani nehodili jednať na kameru, tak môže vyznieť, hej, že proste, že jednak to, že sme ho my x-kovali, čo bolo väčšinou, aj tak z môjho pohľadu, že väčšinou sa x-ujú v týchto debatách aj tak, že ľudia, ktorí vlastne iba zle niečo obhajujú, nie úplne ako, že ten jeden človek, čo je v strede, ale a jednak aj to, že to mohlo byť vystrihnuté, hej, že toto bolo také. Potom to je akože také čisto, hej, to akože nebudem nejako veľmi riešiť, ale mal som také nejaké, ktoré som chcel, akože nechcem úplne čítať tie hejty, ale hej, akože mal som také jedny konkrétne, ktoré som chcel nejako akože vyzdvihnúť, hej. No presne to, čo som hovoril, hej, že túto tento komentár vlastne vraví, hej, že inak aj, že to bolo zle zostriané, že to za paywall, lenže to je presne to, že v tom videu totiž teraz akože ja chcem vlastne nejako tak akože zakopať vojnové sekery, že podľa mňa to nie je akože problém ani týchto ľudí, aj keď akože mohol by byť, že nepozerajú celé, lebo to slovo akože toto v 9. minúte, či kde to bolo tu v 10. okej. Že ono to bolo vysvetlené až trošku neskôr, hej, že to nie je paywall. Si chcete pozrieť plnú verziu tejto epizódy, kde sme napríklad... Oni to už stoplo hejtu proste, hej, že okej, je to paywall, lenže oni to tam potom vysvetlili, že je to zadarmo, ale hej, že väčšina ľudí má proste s týmto celkom akože tak nervy, hej, proste, lebo väčšina ľudí to dáva potom na Hero, chcú exkluzívny obsah, ale v tomto prípade to tak nebolo. Preberali toto. Takže ty si za to, aby dva ľudia urobia ten istý čin. Ty si povedal, že je tučná, ale ona tnúť. To už je nejaká psychoterapia moja. Hej, toto je ten moment, kedy sa musím vyautovať pred svojimi spoluhráčmi. Celú epizódu s extra momentmi a debatami, ktoré sa na YouTube nehodili. Nájdeš na cryptocartel.space úplne zadarmo. Úplne zadarmo, hej, že ako, mohlo to byť aj to, že to bolo proste, hej, že to tam akože strašne dlho toto, že mohli dať proste, že najprv, okej, chápem, ale že proste nebol to problém možno tých ľudí, hej, že proste prirodzene, čo sa nezdeje, hej, že akože to takto sa dávajú väčšinou tie veci za paywall a pritom tu to tak nebolo. A no čo som ešte objavil jednu vec, že komentár jeden tu bol, hej, že akože 35-20, hej, že v čase, že Fiti Sulík vlastne akože nejako môžeme si dať možno celé viac trochu. Takže musia si proste pripustiť, že... Takže ty by si nechal svoje deti. Hej, že vraví, hej, o tom, že ako vlastne rodičia by mali mať proste deti, že mali by vnímať, že sú to akože nejaké akože tie osoby, akože proste sú to autonómne osobnosti, alebo
čo, hej, že proste oni nemajú zasahovať, alebo čo. Dieťa užíva drogy napríklad? Prečo znova ideš do toho úplne... Čo je? Ale toto akože v tomto, že ako áno je to extrém, možno neviem úplne, že či toto je legitímny spôsob, hej, že možno je to niečo legitímne, hej, že akože môžeš ísť do extrému, tam som akože nejako nerozporoval, keď som minulé vravel v tej full verzii, ale neviem, v tomto možno, že sa to tak nejako akože že naráža na niečo úplne iné, hej, mimo toho, čiže no, akože toto je také, že tu neviem úplne, že či to bolo toto, ale to som chcel iba poukázať, hej, že ten spôsob, ako vlastne on refutoval tie veci. Je napríklad tento komentár akože celkom dobre vystihuje, hej, že akože nie sme len liberálni konzervatívci, ale sme si oveľa bližšie, akože neviem, či úplne bližšie, ale hej, že proste nedá sa to takto akože binárne nejako akože binárne rozdeľovať, hej. A ešte taká sranda, tento komentár, že jednak, že možno, že hej, že to porovnáva k tým podkladom a že jednak to asi ani nie je pravda, ale tak, že v tomto komentári podľa neho, hej, takže áno, a potom presne tento komentár, teraz ho tu hľadám už asi 5 minút, tak hej, tento komentár vlastne bolo k tomu, že hneď prvé tvrdenie liberálne, a to som si presne aj uvedomil, keď som tam sedel, že presne, že toto možno bude aj jednak akože, že nejako viac rozoberané, aj keď akože nebolo to až tak, ale bolo tu asi viac takých komentárov, že akože vlastne, že liberalizmus naopak obhajuje tie perzekúcie, obmedzenie slobody. Tak to je presne o tom, čo som vysvetľoval, hej, ten rozdiel, akože. Čiže asi tak by som možno aj pomaly ukončil toto video. Dúfam, že sa vám páčil môj rozbor, hej, že dúfam, že som vysvetlil niektoré veci, ak nie, tak kľudne akože píšte do komentárov, do DMs alebo tak, alebo to môžeme spraviť samostatné ďalšie video kľudne. Ak bolo niečo, tak akože som k tomu otvorený, čiže asi tak týmto by som to zakončil a zatiaľ čaute. Free audio post-production by alphonic.com.